Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Kolegovia, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva, kde toto zastupiteľstvo som zvolal s následovým programom, tak ako vám bol doručený v materiáloch. Poprosím vás, tento materiál bol predmetom rokovania aj mestskej rady, kde mestská rada odporúčila v takomto znení dnes rokovať aj mestskému zastupiteľstvu. Chcem sa opýtať, má niekto nejaký dotaz, pripomienku, samostatný bod? Nech sa páči. Takže pokiaľ nemá niekto k tomu závažnejšiu pripomienku k tomuto návrhu programu, nechám hlasovať návrhu programu tak, ako máte predložený v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ešte jeden pán kolega. Tak, sakra, budeme pokračovať. Takže poprosím, pán kolega, hlasujeme o programe. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej, teda pokiaľ sú nejaké pozmeňujúce návrhy, nech sa páči. Máte niekto nejaký doplňujúci, pozmeňujúci, ale pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. 15. mája sme na mestský doručiť do podateľní návrh na uznesenie, kde teda mestské zastupiteľstvo Žarnovici berie na vedomie stanoviska riaditeľov a ekonómov základnej školy, materskej školy, základnej umeleckej školy k doplnku číslo 1, k VZN číslo 6/2019, ako aj k rozpočtovému opatreniu číslo 3/2020, schválené mestským zastupiteľstvom Žarnovici dňa 29.4.2020. Čiže ja by som chcel dať návrh, aby sa o tomto dnes teda rokovalo, aby teda mali možnosť vystúpiť títo riaditeľia a následne, aby my ako mestské zastupiteľstvo toto vzali na vedomie. Ale to je návrh bodu alebo... Samostatný bod, alebo to je, môže dať toto, ale môže dať dohodného, ako sa uzná. Aký bod? Lebo tu je k bodu číslo, nie je ani názov, to je návrh na uznesenie. Takže pokiaľ to nie je samostatný nejaký bod rokovania, pretože toto bolo predmetom aj rokovania mestskej rady, ale nakoľko ja neviem ani posúdiť, že teda kto je vykonávateľom a kto má byť vykonávateľom tohto uznesenia, lebo je to nejakého informatívneho charakteru a nie jasne zadefinovaného, takže ja teda navrhujem, aby toto bolo prerokované v bode rôzne, pretože v bode rôzne je možné prerokovať návrhy na uznesenia, pokiaľ teda sa netýkajú rozpočtu, personálnych záležitostí a tak ďalej. Takže až je to v takejto podobe, pretože je to teda, pokiaľ som si všimol, aj sme to prerokovali, je to na vedomie, že sa berie aj jedno, aj to druhé uznesenie, že schváluje potrebu pripraviť. Takže myslím si, že pokiaľ chcete, tak toto môže byť predmetom bodu rôzne, lebo skutočne to nesúvisí s nejakým taxatívnym bodom, ktorý by mal byť, ja neviem, zmeniť rozpočtu alebo niečo také. Takže pokiaľ teda chcete, môžete dať, alebo teda chcete dať hlasovať o zaradení tohto bodu samostatne. Môže to byť rôzne. My sme tam nenapísali body, pretože sme nevedeli, aký bude v tom čase program, keď sme to pripravovali. Čiže tak, ako sa predkladajúci zastupiteľstva nejaké číslo doplnilo a ostatné sa nabiazali na to, tak sme to očakávali aj v tom prípade. Dobre. Takže pokiaľ teda súhlasíte a môže to byť predmetom, lebo skutočne je to takou formou, kde nevylučuje sa prijať aj v bode rôzne, takéto uznesenie, tak teda by sme to nechali v bode rôzne, takže nemusíme dať rokovať o doplnení samostatného bodu, pretože nevedel som, ako to nazvať a ako to zaradiť ten bod pod nejakým konkrétnym názvom. Dobre, takže
Ten materiál všetci teda máte k dispozícii a bude rôzne sa k tomu možno dopracovať. Takže, ďakujem pekne. Budeme pokračovať podľa schváleného programu. Ďalej mi dovolte, aby som pokračoval v procedurálnych otázkach a to je zloženie jednotlivých komisií. Tie komisie navrhujem, aby pracovali na dnešnom zastupiteľstve v zložení. No, máme ich tu. Takže navrhujem, aby prvá komisia, návrhová komisia pracovala v zložení ako predseda pán poslanec Balko, ako člen pán poslanec Bakala Miroslav Obrtlík a pani poslankyňa Mária Hricová. Poprosím vás, máte niekto nejaký doplňujúci návrh, pozmeňujúci návrh na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu zloženia návrhovej komisie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšej časti je voľba mandátovej komisie. Navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala mandátová komisia v zložení pani poslankyňa a zástupkyňa inžinierka Kazimírová ako predseda, člen mandátovej komisie pán poslanec inžinier Štefanča a pani poslankyňa Mária Budinská. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Doplňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení tejto komisie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnú Moniku Šmondrkovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku. Z mojej strany všetko, prejdeme teda ďalšiemu bodu a bod číslo 2, už štandardne kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani Prenovská, máte slovo. Pardon, ešte som vás zabudol predstaviť. Nová tvár, ktorú ste si možno ani nevšimli, lebo všetci máme rúška, takže niekedy sa to nedá ani rozpoznať, kto je cudzí alebo kto je známy. Takže nová pani Prednoska od 15. pani magistra Monika Rybárová, ja by som poprosil v stručnosti sa predstavte kolegom a kolegyňam a prítomným a zároveň teda aj divákom panorámy v stručnosti, kto ste, čo ste. Takže vážení páni poslanky a poslankyne, volám sa Monika Rybárová, pochádzam zo Žažovice. Vyštudovala som právnickú fakultu Univerzita Mateja Bela. Posledné dva roky som pracovala na Mestskom úrade Žiary nad Hronom ako právnička mestská a vlastne pomocná sila advokáta mesta. No a na základe výberového konania som sa stala prednostkou Mestského úradu. Tak. Takže ďakujem pekne, nech sa páči pani prednostka, môžete pokračovať ďalej pri mluvácii. Dobre, takže dovolte, aby som vás teda informovala, všetky terminované uznesenia k dnešnému dňu sú splnené. Ďakujem. Ďakujem pekne, prejdeme teda k bodu číslo 3 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Tento bod je ako obvykle najobsiahlejší, takže prejdeme k tomuto bodu. Prvý materiál sa týka žiadosti, respektíve návrhu na opravu chyby v uznesení. Tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku, pani inžinierka Beťková. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Chyby v uznesení číslo 11/2020 Mestského zastupiteľstva zo dňa 19.2.2020 vo veci zriadenia vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta na Tatranskej ulici v Žarnovici. Jednalo sa o plynovú prípojku pre novostavbu rodinného domu. Na zasadnutí, ktoré sa konalo dňa 19.2.2020, bola prerokovaná žiadosť pána Mariana Baláža a pani Barbory Balážovej o uzavretie tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena podľa geometrického plánu skutočného porealizačného zamerania. Pri spracovaní materiálov na zasadnutie mestského zastupiteľstva sa v návrhu uznesenia nesprávne uviedol druh pozemku a výmera pozemku CKN
parcela číslo 1083/2. Nedopatrením sa uviedol druh pozemku a výmera pozemku CKN parcely 1083/3, ktorá je zapísaná na tom istom liste vlastníctva. Uvedenú chybu v uznesení číslo 11/2020 Mestského zastupiteľstva zo dňa 19.2.2020 je potrebné opraviť. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže je to vlastne len formálna záležitosť. Cez to všetko, máte niekto nejaký dotaz alebo nejakú pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia číslo 11 tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod, alebo to respektíve ďalšie žiadosti, bod 3.2. A je to žiadosť spoločnosti Proventus Plus. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani Mirka, máte slovo. Ďakujem. Žiadosť spoločnosti Proventus Plus, spoločnosti s ručením obmedzeným, zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Spoločnosť Proventus Plus požiadala o podpis zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Dotknutý pozemok je vo vlastníctve mesta Žarnovica a nachádza sa na Sandrickej ulici v Žarnovici. Predpokladaná výmera obmedzenia na pozemku vo vlastníctve mesta je 50 m štvorcových. Vecné bremeno má byť zriadené v prospech investora stavby, to je v prospech spoločnosti Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť. Predbežný súhlas s budúcim zriadením vecného bremena bol vydaný na základe uznesenia číslo 146/2019 Mestského zastupiteľstva zo dňa 25.9.2019. Predkladáme Mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie uznesenia, ktorým sa stanovia podstatné náležitosti zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, to je aj budúca odplata za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta vecným bremenom. Komisia výstavby investícia životného prostredia odporúča Mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti Proventus Plus na základe uznesenia číslo 146 z roku 2019, ktorým Mestské zastupiteľstvo schválilo vydať predbežný súhlas na uloženie elektrického VV a NN zemného káblového vedenia na pozemku vo vlastníctve mesta. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícia životného prostredia a stotožnila sa s ním. Komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Komisia neodporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť bezodplatné vecné bremeno. Jednorázovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúča stanoviť vo výške 3 eurá za meter štvorcový obmedzenia na pozemku vo vlastníctve mesta, ktoré bude vyznačené a vyčíslené v porealizačnom geometrickom pláne. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči ešte za komisiu výstavby. Tam len dodám možno, že tam bolo z tých 28 metrov štvorcových na tých 50, len to, čo sme mi prebrali na komisii. Dobre. Pokiaľ to bolo predmetom rokovania aj finančnej komisie, nech sa páči, pani vedúca. Dobre. Ďakujem pekne. Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstva taktiež túto žiadosť prehodnotila a odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie tak, ako to máte v materiáli. Nech sa páči, v tejto žiadosti máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a dávam hlasovať návrh na uznesenie tak, ako to máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme v tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu, ďalšej časti tohto bodu a je to žiadosť pani Olgy Nemcovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Žiadosť pani Olgy Nemcovej, bytom Fraňa Krála 872/43, Žarnovica o nájom pozemku v katastrálnom území Žarnovica na ulici Fraňa Krála v blízkosti radových garáží za účelom zriadenia odstavnej plochy.
Pani Olga Nemcová požiadala mesto o nájom mestského pozemku na ulici Fráňa Krála v blízkosti radových garáží a trafostanice za účelom zriadenia odstavnej plochy, parkovacej plochy. V roku 2017 mestské zastupiteľstvo schválilo žiadateľke nájom mestského pozemku na ulici Fráňa Krála v Žarnovici za účelom zriadenia odstavnej plochy v blízkosti garáže súpisného čísla číslo 923. Žiadateľka však od uzavretia zmluvy o najmä odstúpila s odôvodnením, že podmienky pre nájmu sú pre ňu nevyhovujúce. Následne na to v roku 2018 bol schválený nájom tej istej časti pozemku pani Janine Gregorovej. K uzavretiu zmluvy o nájme ani v tomto prípade nedošlo. Mestu bola doručená dňa 16.10.2018 petícia občanov, vlastníkov bytov v bytovom dome číslo 872 proti plánovanej výstavbe parkovacieho miesta na ulici Fráňa Krála v Žarnovici. Novo navrhované miesto na zriadenie odstavnej plochy sa nachádza v tej istej lokalite, respektíve blízko bytového domu súpisného čísla 872. Komisia výstavby investícií životného prostredia neodporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pani Olgy Nemcovej. V blízkosti požadovanej plochy sa nachádza trafostanica a prenájom predmetnej časti parcely by sa zamedzil voľný prístup k bytovému domu súpisného čísla 872 v prípade mimoriadnej udalosti. Zároveň v nedávnej minulosti bola spísaná petícia proti vytváraniu nových odstavných ploch pre motorové vozidlá v uvedenej lokalite. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií životného prostredia a stotožnilo sa s ním. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Za vecne príslušné komisie, komisia výstavby. Ja za komisiu výstavby možno len doplním, že možno to bude, neviem, či to patrí do tohto bodu, že mám mestskú políciu, lebo tam sa nám sťažujú ľudia, že nám tam parkujú autá. V podstate, keby sa nejak zhustila nejaké kontroly tam, lebo skutočne sa jedná o inkriminovanú v podstate pozemky tam a rozhodli sme tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Dobre, nevidím tu, no. Zástupca náčelníka, poznačte si aj pripomienku z komisie výstavby, neviem, či sa to k vám už dostalo, takže tú informáciu si zoberte z oddelenia výstavby, kde teda boli tie sťažnosti na využívanie tejto plochy, respektíve tých predmetných pozemkov, ktoré nakoniec teda bránili niekomu inému v užívaní alebo teda priechodnosti v tom priestore, kde bola táto žiadosť adresovaná. Dobre, za komisiu financií tam zrejme, pokiaľ je to zamietavé stanovisko, tak je to v poriadku. Dneska rada taktiež prerokovala túto žiadosť na svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako máte materiál. Nech sa páči, otváram rozpravu k tejto žiadosti. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pani Anny Pšenákovej. Tento materiál taktiež predkladá a žiadosť Rímskokatolíckej cirkvi farnosť Žarnovica. Túto žiadosť taktiež, alebo tento materiál predkladá zastupiteľstvo pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Pani Anna Pšenáková, Bytom Slobody 13 a Rímskokatolícka cirkev farnosť Žarnovica Slobody 1 požiadali mesto o odkúpenie mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Slobody v Žarnovici, konkrétne časti EKN parciel číslo 136/4 a 136/3. Pozemok je zaťažený vecným bremenom v prospech rímskokatolíckej cirkvi farnosť Žarnovica. Vecné bremeno spočíva v práve voľného prechodu cez EKN parcelu 136/3 za účelom prístupu do cirkevného areálu. Komisia výstavby investícií životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu odpredať časti vyššie uvedených pozemkov žiadateľov s tým, že sa zamerajú pozemky podľa požiadaviek žiadateľov a ponechá sa mestu Žarnovica určená výmera pozemkov od chodníka z dôvodu jeho údržby.
Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícia životného prostredia a stotožnila sa s ním. Kúpnu cenu za pozemok komisia odporúča stanoviť vo výške 17 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckého práva budú znášať nadobúdatelia. Cena za pozemok bola navrhnutá s ohľadom na skutočnosť, že ide pozemok v blízkosti centra mesta. Pre porovnanie, v roku 2005 mesto odkúpilo od rímskokatolíckej cirkvi farnú Žarnovica pozemok o výmere 175 metrov štvorcových, jedná sa o časť parkoviska pred kostolom, za kúpnu cenu vtedajších bývalých 500 korún slovenských, teda za okrúhlenie 16,60 za meter štvorcový. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, poprosím vás. Snáď za komisiu výstavby ešte doplní, že v podstate sa jedná o dlhodobejší problém. Treba ešte pripomenúť, že tam prichádzala s touto žiadosťou aj pani Mareková, ktorá nás asi 2 alebo 3 týždne opustila, takže ten dom zostal prázdny, takže sa nevedela pridať tej žiadosti, ale o tomto probléme sa vedelo, tak sa to v podstate zosumarizovalo na tie dve žiadosti a tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Dobre. Nech sa páči, za komisiu financií. Ďakujem pekne, myslím, že pán vedúca všetko prečítala, čo sme prerokovali, takže... Dobre. Ďakujem. Na základe týchto stanovisk tento materiál je návrh na uznesenie bol prerokovaný aj na rokovaní Mestskej rady a Mestská rada odporúčila uznesenie prijať v takom znení, ako máte v materiálu. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte priložené v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme tu ďalší materiál a to je podbod 3.5, žiadosť spoločnosti. Stavím tento materiál Levice SRO. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Spoločnosť Staving Levice SRO, zmluvný a obchodný partner pre výstavbu a servisnú činnosť spoločnosti Slovak Telekom, požiadala mesto o vyjadrenie k umiestneniu stavby verejnej elektronickej a telekomunikačnej siete na pozemku EKN parcela číslo 960, ktorý sa nachádza v Mestskom športovom areáli v Žarnovici a je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Cieľom výstavby je vytvorenie optickej prípojky pre objekt, budovu polície, ktorá sa nachádza na Bystrickej ulici číslo 49 v Žarnovici. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti Staving Levice SRO a zriadiť vecné bremeno na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investície životného prostredia. Komisia odporúča, aby pre účely stavebného konania bola s investorom stavby uzavretá zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktoré predmetom bude právo v rámci realizácie stavby. Jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena, umiestnenie a prevádzkovanie skrine na pozemku vo vlastníctve mesta komisia odporúčila stanoviť v súlade s organizačnou smernicou 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, článok 10 vo výške 80 eur za umiestnenie novej skrine, vo výške 3 eur za každý začatý, aj začatý bežný meter novej siete s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať Slovak Telekom akciová spoločnosť, to je budúci oprávnený z vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, za komisiu výstavby. Možno za komisiu výstavby len dodám tej poznámke, že v podstate v tom zakreslení bol ten bod trošku niekde inde, ale vzhľadom k tomu, že tam boli nejaké spory alebo respektíve pochybnosti s tým majiteľom nehnuteľnosti motela, tak sa potom pristúpilo k takémuto riešeniu. Dobre. Za komisiu finančnú, nech sa páči. Ďakujem, Ďakujem, nemám čo dodať, všetko uvedené správne. Nebudú zlá, sa to... Ďakujem pekne, nemám čo dodať, všetko uvedené správne. Dobre, dobre, ďakujem pekne, no lebo teraz máme tie tlmiče na ústach, takže niekedy to veľmi nepočuť.
Dobre, ďakujem pekne. Mestská rada taktiež rokovala o návrh týchto uznesení, respektíve o tejto žiadosti a odporúčila na základe stanovisk vecne príslušných komisí prijať takéto uznesenia, tak ako máte uvedené v texte, sú tam vlastne dve uznesenia. Nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, máme to chápať ako verejný záujem, preto sa pýtam kvôli tej cene, pretože pre právnické osoby je štandardne zaužívaná cena za zabratie, alebo teda za vecné bremeno, zabratie pozemku 10 eur za bežný meter, každý začatý, tu je cena stanovená na 3 eur. Ja sa vrátim k tomu, alebo môže možno aj pani predsednička, áno, my sme to tiež prebrali na mestskej rade, ale je to vlastne verejná elektronická telekomunikačná sieť, kde sa jedná o zabezpečenie obvodného oddelenia, aby mohlo byť pripojené, takže, ale nech sa páči, chcete sa k tomu vyjadriť ešte? No, lebo toto bolo už tak predtým aj na komisii výstavy predmetom rokovania, pretože oni pôvodne chceli niekde to umiestniť. Nemyslím si, že najvhodnejšie, ale toto je také riešenie, kde už nemala nejaké výhrady ani komisia výstavby pri riešení tejto žiadosti, ale robí to vlastne tento celý inžinierník, to robí v prospech teda ministerstvo vnútra, to robí firma súkromná. Dobre, takže na vysvetlenie. Pani vedúca, vy chcete ešte niečo dodať? Dobre, ďakujem pekne, pokiaľ takto postačuje odpoveď. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sme v rozprave. Pokiaľ nikto nič nemá viacej do tejto diskusie, do rozpravy, dovolte mi, aby som ju ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde v prvom uznesení mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti, tak ako máte uvedené v texte, hlasujeme o tomto prvom uznesení. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 11, tak ako máte uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení, poprosím vás, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu podvodu, respektíve ďalšej žiadosti. Je to žiadosť inžinierky Kataríny Šmondrkovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Inžinierka Katarína Šmondrková, bytom Fráňa Krála, 848/26 Žarnovica, požiadala mesto o povolenie zriadenia zemnej elektrickej NN prípojky a vodovodnej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovica. Ide o pozemok, na ktorom sa nachádza miestna komunikácia, na ulici Kapitána Nálepku v Žarnovici. Prípojky majú slúžiť pre plánovanú stavbu, rodinný dom s prístreškom. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľkou uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena s tým, že zmluva o zriadení vecného bremena bude uzavretá po vybudovaní zemnej elektrickej NN prípojky a vodovodnej prípojky podľa geometrického plánu skutočného zamerania prípojok. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pani Kataríny Šmondrkovej o povolenie zriadenia zemnej elektrickej NN prípojky a vodovodnej prípojky. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Komisia odporúča pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľkou zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúča stanoviť o výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky uložený na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať žiadateľka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči za vecné príslušné komisie. Ďakujem. Všetko je jasné. Dobre. Pani poslankyňa, predsednička finančnej komisie, nechcete? Dobre. Vlastne tie stanoviska sú to v dôvodovej správe. Táto žiadosť bola tiež predmetom rokovania mestskej rady. Mestská rada bez pripomienok tiež odporúčila návrh na uznesenie zastupiteľstva prijať v takom znení, ako máte v materiálu. Takže otváram k tejto žiadosti, teda k tomuto bodu a tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči.
Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, dovolte, aby som ukončil rozpravu a dávam teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovením, tak ako to uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu, uzná uznesenie, jedna sa zdržala pani poslankyňa, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Ďalšia žiadosť, to je žiadosť pána Jozefa Považana. Tento materiál taktiež predkladá inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pán Jozef Považan mladší, bytom Dolné Hamre 356, požiadal o mesto o nájom mestského pozemku EKN parcely číslo 1302/1, ktorá sa nachádza v časti Lukavica. Žiadosť odôvodnil tým, že je samostatne hospodáriaci roľník a pozemok chce využívať na kosenie, mulčovanie, čistenie od náletových drevín a tak, aby bola zachovaná pôvodná trávnatá plocha a vykonať všetky ostatné povinnosti spojené s nájmom pozemkov. Komisia výstavby investícií životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pána Jozefa Považana mladšieho o nájom pozemku za účelom obhospodárovania daného pozemku. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby a investície životného prostredia. Minimálne nájomné za užívanie pozemku na poľnohospodárske účely komisia odporúča stanoviť v súlade s organizačnou smernicou 46 zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica vo výške 30 eur za hektár. Ďakujem. Ďakujem pekne. V tejto žiadosti za vecné príslušné komisie. Ja za komisiu výstavu možno doplňujem, lebo tam sme začali polemizovať, lebo dotyčný pán Považan má trvalé bydlisko Dolná Hamre, tak pre ilustráciu, aby ste vedeli, to je na tých vrchoch a tam končí náš podstatný kataster Lukavica a on tam priamo de facto býva, je to spojené v podstate s jeho podnikateľskou aktivitou a v minulosti, keďže v podstate tá ortofotomapa aj ukazuje, že tam bola písaná nejaká nájomná zmluva s nejakým enduro žiaca, ktorá bola z roku 2017, tak konkrétne sme sa tam boli pozrieť s tým, že tieto aktivity, tak ako to vidno na snímku, sa tam už nevykonávajú a de facto tento snímok je z roku 2017, čiže úplne ináč to vyzerá, ako je to na tej snímke. Dobre, ďakujem pekne za komisiu financií. Ďakujem. Mestská rada taktiež predkladala túto žiadosť na svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil túto rozpravu a dám hlasovať o prvom uznesení v súvislosti s touto žiadosťou, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako vidíme v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9, neskôrších predpisov zásady hospodárenia nakladania s majetkom podmienky obchodnej verejnej súťaže, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Obchodné verejné súťaže. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Jána Ševčíka a pani Emílie Ševčíkovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, inžinierka Lucia Beťková. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pán Jan Ševčík s manželkou Emíliou obaja trvale bytom Klakovská 1710/32 Žarnovica požiadali mesto o odkúpenie mestského pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovica, časť Lukavica. O odkúpenie predmetného pozemku žiadajú z dôvodu hodného osobitného zretela, nakoľko pozemok má spoločnú hranicu s pozemkom, ktorého sú výluční vlastníci. Máme za to, že účel kúpy, respektíve skutočnosť, že pozemok má spoločnú hranicu s pozemkom EKN parcela číslo 1095/1,
ktorý je v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľov a kúpou mestského pozemku si chcú žiadatelia zväčšiť plochu v budúcnosti využívanú k pestovaniu poľnohospodárskych plodín, nie je dostatočným dôvodom pre schválenie prevodu predaja pozemku. Predmetná parcela a ďalšie dve parcely v tejto lokalite sa nachádzajú mimo zastavaného územia, teda v extraviláne, a je predpoklad, že v budúcnosti budú predmetom pozemkových úprav. Komisia výstavby investícií a životného prostredia neodporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti o odpredaj pozemku žiadateľom z dôvodu, že odkúpením CKN parcely číslo 2826 vo vlastníctve mesta Žarnovica by sa zamedzil prístup k CKN parcele číslo 2829, ktorá je tiež vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financie správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby, investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tejto žiadosti záväzne príslušnej komisie, nech sa páči. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Dobre, takže za komisiu financií nechcete sa vyjadriť. Ďakujem. Dobre. No, dobre, ste sa vedomia komisie výstavby. Dobre, takže Mestská rada taktiež prerokovala na svojom zasadnutí návrh na uznesenie tak, ako bolo predložené na rokovanie a odporúča mestskému zastupiteľstvu prijať toto uznesenie v takom znení, ako máte v texte, samozrejme aj s tým, ako je sformulovaná dôvodová správa. Takže, nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Nech sa páči, pán poslanec. Chcem opýtať v dôvodovej správe, komisia výstavby sa vyjadrila tak, že v podstate neodporúča sa vyhovedia kvôli tomu, že je to zamedzený, možno zamedzenia prístupu k inej z parcele, ktorá tiež patrí mestu. V prípade, že by sa títo nájomci alebo žiadatelia žiadali o odkúpenie tohto pozemku, vedeli by sa zmeniť stanovisko mesta, ale podľa tej ortofotomapy, poprosím vás, skúste to ortofotomapu, čo tam mám. Tento pozemok je totiž to súčasťou tej cesty, ktorá slúži ako prístup, je to bývalá lesná cesta. Nech sa páči. Máme to? Ešte naš tam máme. Pani poslanci, mám poslednú stranu. Máte to na tej strane, toto je ono, presne. Prosím vás, tam keď, je to ono. Áno, len je to, tu mne je dotočené. Je to ono, len je to inéčo. Tak, takže, no, som sa ešte zorientovať, som by som vám to vykázal. Toto je ono. Toto je ten predmetný pozemok, o ktorom sa rozprávame a tento pozemok naďalej pokračuje ako mestský. Je to jednoducho starý zaužívaný prístup, ktorý je do tejto časti. Kto to pozná, rukavice pani poslankyňa, to je po pravej strane tam záhradná chatka, bolo to to dosuhové územie, až si... Je to cesta lesná, prístupovať k tým lesným pozemkom, to znamená, že na tom vlastníctve nezáleží, ale toto by bol časť toho pozemku, o ktorom sa rozprávame, táto predná časť a tento prístup pokračuje ďalej. To znamená, že vlastne tento pozemok je využívaný ako prístupová cesta, či už teda k vlastníkom tých nehnuteľností, trvalotrvalých porastov, ktoré tam vlastnia, alebo teda aj pre hospodárskú činnosť lesov, lebo tou cestou, pokiaľ si dobre pamätám, dá sa prejsť do Prúlose, dalo sa kedysi prejsť, hej. Takže neviem teraz už presne, aký je tam ten stav, ale viem, že aj naposledy v tomto mieste bola robená aj ťažobná činnosť štátnymi lesmi. Takže z tohto dôvodu si myslím, že to bolo takto odôvodnené komisie výstavby. Neviem, či je to tak, alebo... Určite. Na mestskej rade som dostal tieto informácie ja, tak. Určite, keby aj v budúcnosti sa o niečom uvažovali, tak budeme čakať na tie pozemkové úpravy. A po druhé, aj ten dôvod, v zmysle zákona nie je hodný osobitnou vrátku. Takže, nech sa páči, sme ešte v tomto bode.
pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte pripravené materiály. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Štefana Holtána. Poprosím vás, pani vedúca, bez už trvalého bydliska, to sú už osobné údaje. Nech sa páči. Sme priamo vysielaní. Pán Štefan Foltán požiadal mesto o uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena vodovodnej a elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta podľa porealizačného geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena uloženia inžinierských sietí. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie žiadosť pána Štefana Foltána o zriadenie vecného bremena na vybudovanú vodovodnú a elektrickú prípojku pre polifunkčný objekt na Dolnej ulici v Žarnovici. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena podľa predloženého geometrického plánu. Jednorázovú odplatu za zaťaženie mestského pozemku, parciel vo vlastníctve mesta, komisia odporúča stanoviť o výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky, zriadený na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať žiadateľ. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tejto žiadosti záväzne príslušné komisie. Pán predseda, nič? Pani predsednička? Nebolo, predmeto. Nebolo to v komisii? Dobre, takže nakoľko sa jedná o zastaralejší problém, ktorý tam sme v minulosti nemali vyriešený a ani sa neriešil, pretože neboli niektoré vlastnícke, ale aj stavebné činnosti ukončené, ktoré tam mali byť, tak na túto žiadosť prerokovala Mestská rada na svojom zasadnutí a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť v takom znení, ako máte tu, pretože skutočne tam sa jedná len doriešenie možno veci z minulosti, kde by bolo potrebné fakt už aj z právneho hľadiska a aj vzťahu k jednotlivým inžinierským sieťam spraviť nejaké rozhodnutie, ktoré si myslím, že toto uznesenie umožňuje. Takže nech sa páči, k tomuto budu otváram rozpravu, kolegyne, kolegovia. Určite všetci to poznáte, tú lokalitu, ktorá to je. Dobre, takže pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Je tu posledná časť tohto bodu a je to materiál, ktorý predkladá taktiež pani vedúca správy majetku. Je to trošku také zvláštne, ale bohužiaľ mali sme to zaradené medzi stavbami, takže toto je kompetencia zastupiteľstva. Pani vedúca, nech sa páči. Ďalším bodom je vyradenie autobusovej zastávky v Lukavici. Uvedená autobusová zastávka sa nachádzala v Lukavici v jej strednej časti. Autobusová zastávka, ako dobre viete, bola v havarijnom stave, zhrdzavená, deravá. Jej vzhľad bol nedôstojný, v súčasnosti už nahradená novou zástavkou, tak aby ladila aj s vrchnou, aj spodnou časťou. Ďakujem pekne. Preto skutočne v minulosti sa toto dostalo do majetku ako stavba. Neviem, prečo to tak bolo. Bolo to asi už veľmi, veľmi dávno, keď sa tieto zástavky osadzovali alebo používali sa takéto stavby a prečo to bolo takto navedené, neviem povedať, ale tak, ako to bolo navedené a môžete o tom rozhodnúť len vy, takže taktiež Mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvu toto uznesenie, tak ako máte predložené v texte. Cez to všetko otváram k tomuto rozpravu. Nech sa páči. Nikto?
Dovolte mi teda, aby som ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie opotrebiteľov majetku mesta, tak ako je v texte poprosím. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Bod číslo 4. Máme návrh všeobecno záväzného nariadenia číslo 2 z 2020. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani Mirka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Všeobecno záväzné nariadenie číslo 2/2020 o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav bytovej budovy vo vlastníctve mesta Žarnovice sa vydáva na základe prijatých opatrení z výsledku kontroly hlavnej kontrolórky vykonané v druhom pol roku 2019. Nové znenie všeobecno záväzného nariadenia bolo potrebné vypracovať v súlade s legislatívnymi úpravami a organizačnými smernicami mesta Žarnovica a pre zabezpečenie jednotnosti postupov mesta pre všetky bytové domy obstarané s použitím verejných prostriedkov. Návrh VZN bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na elektronickej tabuli mesta. Návrh VZN bol predložený na pripomienkovanie Komisii financií a správy majetku. Pripomienky hlavnej kontrolky prednesené na komisii a doručené 11.5. boli vyhodnotené a sú zapracované vo VZN. Komisia financií a správy majetku odporúčila na zasadnutí, ktoré sa konalo 6.5.2020, uznie sa na VZN číslo 2/2020 o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav bytovej budovy po vlastníctve mesta Žarnovica so zapracovanými pripomienkami hlavnej kontrolórky prednesených na zasadnutí komisie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Medzi tým mi dovolte teda, aby som vás informoval, že na dnešnom zastupiteľstve z 13 poslancov je prítomných 12, takže sme uznačenia schopní. Neprítomný je jeden poslanec. Ešte k tým oficiálnym, nedal som, respektíve som pozabudol ospravedlniť sa pani poslankyni Repiskej ako overovateľke zápisnice hneď v úvodnej časti ju požiadať, či teda uznesenie, teda zápis z rokovania ostatného zastupiteľstva bol podpísaný, takže nech sa páči. Ďakujem pekne, zápisnica bola podpísaná a overená bez výčas. Ďakujem pekne. Takže už máme všetky procedurálne otázky za sebou, môžeme pokračovať ďalej. Pani vedúca predložila tento materiál správy majetku za vecne príslušné komisie, hlavne teda za komisiu financií a správy majetku. Chcete sa vyjadriť mimo toho textu, ktorý je uvedený do dôvodovej správy, pani vedúca, teda pani predsedníčka? Ďakujem pekne, Otváram tomuto bodu rozprávu. Mestská rada taktiež prerokovala na svojom zasadnutí a odporúča prijať znenie tak, ako máte v materiáloch. Poprosím vás, sme v rozprave, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte v texte, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväzku číslo 2, v roku 2020. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, neviem teda ako vy, ale vzhľadom na to, že máme tieto opatrenia prijaté, ktoré musíme rešpektovať, a asi sa nie jednoducho aj vám rokuje, pokiaľ budete cítiť potrebu, alebo by ste súhlasili, by sme spravili možno častejšie prestávky, pretože je niečo iné dodržiavať tie opatrenia, ktoré máme, a je niečo iné aj to zniesť po celú dobu rokovania. Takže ja by som navrhol z toho psychohygienického hľadiska, aby po hodine rokovania, to znamená, zhruba o tej 16. sme zvážili, či si nespravíme aj krátku pracovnú prestávku, tak aby skutočne sme mohli celkom bez nejakých následkov pokračovať. Takže prejdeme ešte k bodu číslo 5 a je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 4. Tento materiál predkladá pani vedúca inžinierka
Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Poprosím vás, opravte si návrhu zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 29.4. Samozrejme, že si to opravte na dnešný dátum, teda 25.2020. Takže z mojej strany všetko. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Týmto rozpočtovým opatrením číslo 4 z roku 2020 navrhujeme upraviť rozpočet mesta Žarnovica nasledovne. V príjmovej časti rozpočtu príjmové finančné operácie navrhujeme zapojiť povoleným prekročením rozpočtu finančné prostriedky z fondu minulých rokov vo výške 120 000 eur. Tieto finančné prostriedky budú vo výdavkovej časti použité v podprograme 1501 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Na základe výsledkov verejného obstarávania mesto Žarnovica uzatvorilo zmluvu o dielo na dodávku stavebných prác a na realizáciu celého projektu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Súčasťou zmluvy o dielo, ktorá bola uzatvorená s víťazným uchádzačom, bol aj výkaz výmer, ktorý presne definuje rozsah prác na základe projektovej dokumentácie. Pred samotným podpisom zmluvy víťazný uchádzač vypracoval harmonogram organizácie výstavby a cieľom žiadosti a informácií bolo získať včas potrebné informácie, aby sme v dostatočnom predstihu vedeli informovať lekárov, ktorí dnes v budove poskytujú zdravotnú starostlivosť. Následne nás dodávateľ informoval, že súčasťou projektovej dokumentácie nie je realizačný projekt statiky a bez neho nevie tento plán vypracovať. Po konzultáciách s architektom sme uvedenú požiadavku akceptovali ako oprávnenú a mesto nechalo dopracovať časť projektovej dokumentácie, realizačný projekt statiky. Ihneď po doručení bol realizačný projekt statiky odovzdaný dodávateľovi k naceneniu, pričom bola zdôraznená podmienka použitia tých istých cien, ktoré boli výsledkom aj verejného obstarávania. Dodávateľ prezentoval dopad zapracovania realizačného projektu statiky na celé dielo, čo v praxi znamená úsporu položiek, ktoré nebudú realizované alebo budú realizované v menšom objeme a navýšenie o nové položky, respektíve navýšenie objemu už zazmluvnených položiek. Spolu by teda išlo o navýšenie sumy 102 474,67 € z DPH z aktuálne zazmluvnených 695 298,12 €. Takisto na základe listu od Stredoslovenskej distribučnej bola identifikovaná potreba zmeny bodu napojenia, elektrická prípojka, kde sú náklady v predpokladanej hodnote 20 000. Tieto finančné prostriedky nie je možné poskytnúť zo zmluvy na eurofondy a je potrebné ich financovať z vlastných zdrojov. V príjmovej časti rozpočtu bežné príjmy rozpočtových organizácií povoleným znížením finančných prostriedkov znižujeme potraviny školskej jedálne o 7 820 €, z dôvodu, že materská škola tieto finančné prostriedky do rozpočtu zapracovala dvakrát. Ďalej navrhujeme do kapitálových príjmov zarozpočtovať 20 000 € na základe zmluvy o spolupráci a financovaní realizácie národného športového projektu výstavby, rekonštrukcie a dobudovania futbalovej infraštruktúry v rokoch 19 až 21 v meste Žarnovica. Na základe tejto zmluvy nám Slovenský futbalový zväz poskytne 20 000 €, ktoré zapájame teda do rozpočtu ako kapitálové príjmy a účel použitia príspevku je rekonštrukcia tribúny v areáli futbalového štadióna. Vo výdavkovej časti rozpočtu tieto finančné prostriedky rozpočtujeme na programe 901 Správa mestského športového areálu. Spoluúčasť mesta je na základe tejto zmluvy vo výške 6 667 €, ktoré už máme toho času zarozpočtované a je to tých 10 000 €, ktoré sú navyše k 300 000 €, ktoré máme z úradu vlády ako dotáciu z minulého roku. Z dotácie Slovenského futbalového zväzu budú zrealizované nasledovné práce: čistenie podkladu, penetrácia nátery, montáž sedačiek, použitý materiál na nátery a montáž sedadiel, farby, penetrácia,
L-kový profil hrubostený. Toto rozpočtové opatrenie bolo prerokované na zasadnutí Komisie financií 6. mája. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani vedúcej. Z toho dôvodu, že toto bolo skutočne predmetom rokovania tej komisie, kde zhodou okolností teda aj ja som sa nachádzal ešte na úrade, tak som bol požiadaný, aby som niektoré veci bližšie vysvetlil, pretože projektový manažer v tej dobe ani nevedel, že či teda bude to nejakým takým detailnejším predmetom rokovania, takže ten už nebol na úrade, ja som sa tam zúčastnil tohto rokovania a tam vystala taká podmienka, alebo respektive požiadavka, pokiaľ bude potrebné, aby sa zúčastnil dnešného rokovania, hlavne teda v tomto bode, aby sa zúčastnil aj projektový manažer, ktorý priamo má pridelený tento projekt zo štrukturálnych fondov a aj samotnú jeho realizáciu, pán Hudec, takže je tu prítomný. Ja cez to všetko, Mestská rada to prerokovala na svojom rokovaní, odporúčila schváliť takéto rozpočtové opatrenie, nakoľko tieto finančné prostriedky bude nevyhnutná, aby sme mali k dispozícii, pokiaľ chceme zrealizovať takýto významnejší projekt, ktorý sa týka zdravotnej starostlivosti v našom meste, kde máme získané na to finančné prostriedky. Ale pokiaľ by ste mali záujem alebo dotaz na projektového manažéra, nech sa páči, aby ste si mohli objasniť niektoré veci, pretože niektoré veci som nevedel do detailu ani ja na tej finančnej komisii. Takže až chcete, aby sa viedol k tomu, alebo až na základe vašich otázok, alebo dotazov, alebo pripomienok, nech sa páči. Otváram k tomuto všeobecnú rozpravu, pán Hudec je prítomný, pokiaľ vy budete chcieť sa dotazovať na niektoré detaily tohto rozpočtového opatrenia, respektive dôvody tohto rozpočtového opatrenia. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, neviem, či to je priamo na pána Hudeca alebo tak, ale pri takýchto rozsiahlých rekonštrukciách za niekoľko 100 tisíc eur nebýva realizačný projekt statiky nejakou bežnou súčasťou? No, nech sa páči. Môžem ja. Áno. Áno, realizačný projekt statiky určite býva bežnou súčasťou, pokiaľ teda ten zhotoviteľ alebo ten žiadateľ o ten projekt si to nechá vyhotoviť. V našom prípade, ja som vám dával aj k dispozícii, teraz myslím, že nájdete to mnohí u seba, takýto podklad, kde píše viacej detailných informácií o tomto projekte a možno tam by som našiel aj odpoveď na vašu otázku. Keď sme ten projekt začínali realizovať, bolo to v roku 2018, alebo tak, keď sme pripravovali realizáciu, bolo to v roku 2018, kde sme začínali, teda ešte moja predchodkynia pani Hola, začínala s prípravou tzv. Projektového zámeru. S tým, že tá žiadosť, respektíve výzva na predloženie žiadosti, bola zverejnená v apríli 2018. Tým pádom, my sme nemali mesto Žarnovica nemalo dostatok času na detailnú prípravu celého projektu tak, ako by bolo možné, ak by sme toho času mali viac. Takže v tej dobe, keď sa pripravoval projektový zámer, snahou mesta bolo naozaj pripraviť projektovú dokumentáciu tak, aby mohol ten projektový zámer byť podaný. To, že celá tá projektová dokumentácia bola v podstate pripravená v rámci jedného mesiaca, tak sa do určitej miery podpisoval aj na jej kvalite. Napriek tomu si myslím, že tá projektová dokumentácia, ktorú sme v tej dobe mali k dispozícii, splnila ten účel, na ktorý bola obstaraná. To znamená, získali sme stavebné povolenie, vybrali sme dodávateľa stavby a bol nám schválený ten projekt. To, že dnes, keď sa dostávame do realizácie, zistujeme, že naozaj niektoré veci mali byť prepracované detailnejšie, naozaj tá realizačná projektová dokumentácia mala byť vypracovaná hneď na začiatku, je možno pre nás nejaké poučenie do budúcnosti. Ale bez tej dokumentácie, ktorú sme mali k dispozícii, by sme ten projekt neboli bývali získali. Čiže poviem to tak, že
ten čas, ktorý, alebo za ten čas, čo sme mali k dispozícii, sme sa snažili spraviť to, čo sa dalo. Vyšlo to tak, ako to vyšlo. Dnes sme pri realizácii, respektíve tesne pred ňou, prichádzame na to, že nejaké veci tam neboli dopracované úplne detailne. Áno, je to naozaj na zamyslenie. Na druhej strane však si myslím, že tak veľká investícia a ten osoch, ak sa na to pozrieme z toho pohľadu, že vlastne získali sme v podstate 780 tisíc eur z eurofondov pre mesto, tak myslím si, že to spolufinancovanie v tejto výške nie je teda až také úplne negatívne. Ja ešte doplním to, čo povedal aj pán Hudec, pretože on to vlastne prevzal, ale skutočne my sme, keď sme súťažili zhotoviteľa, tak zhotoviteľa za 30 dní aj s vykonávacím projektom, aj s posudkom statika, jednoducho nemáte šancu zohnať, ani sa vám nepodarilo. Podarilo sa vám verejný obstarávaniček, ktoré mala na starosti ešte pani Holá, pokiaľ si dobre pamätám. Tak tohto jedného dodávateľa, s ktorým sme aspoň dosiahli to, že nám bolo vydané stavebné povolenie, pretože stavebné povolenie bolo podmienkou, aby nám mohol byť schválený tento projekt. To znamená, že tie nevyhnutné podklady, ktoré sme potrebovali preto, aby sme mohli získať takýto grant, tak sme stihli. A samozrejme, že to, čo spomínal pán Hudec, sa to teda podpísalo aj na tej kvalite vyhodnotenia, ale v tej dobe posúdiť aj z toho stavebného hľadiska a spochybniť výsledok tej projektovej dokumentácie, eventuálne im vrátiť, keď my sme ju vlastne, tak ako sme ju rýchle dostali, tak sme museli v stavebnom konaní konať, aby sme s pravoplatným stavebným povolením rýchle podali tú žiadosť na riadiaci orgán. Takže áno, súhlasím s tým, to, čo pán Hudec povedal, že ponaučenie, no myslím si, že v prvom rade by nesmeli byť tak šibeničné výzvy dávané z riadiacich orgánov, kde pomaly viete, že to ako keby bolo šité na tých, ktorí majú už pripravené všetky veci v šuplíku a tí ostatní nemajú šancu sa ani potom zúčastniť. My sme to teda stihli s odetými ušami, ale samozrejme, treba teda zvážiť. Keď máme schválených tých 780 tisíc eur, či stojí za to, aby sme dorozpočtovali v takejto sume rekonštrukciu tej stavby, alebo nie. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Pán poslanec, ešte teda na dovysvetlenie? Nie, len k tomu bodu. Nie, pán ešte Štefanča sa hlasí. Nie, na vysvetlenie, ale troška mi niekoho rozkonduje ten čas je v poriadku, ale ten odstup medzi tým a zaráža ma to, že v dôvodovej správe je napísané, že dodávateľ nás informoval. Napriek tomu, čo povedal pán Hudec, v roku 2018 sa spravili nejaké veci na to, aby sa boli úspešní v tomto projekte, čo je teda chválihodné. Sám povedal, že realizačný projekt statiky býva štandardom, nebol v tom súčasťou, dobre, vydalo sa stavebné povolenie, ale prečo nás potom musel v roku 2020 už pred nejakým samotným alebo teda začiatím realizácie až dodávateľ upozorní na to, že tu nie sú úplné veci. Keď už on to nejakým spôsobom prevzal alebo niečo, alebo pracovníci stavebného úradu vedeli, že tam nie je niečo v poriadku, tak možno v nejakom časovom slede a z našej vlastnej iniciatívy zamestnancov mestského úradu by sa asi malo na tom robiť, aby to bolo teda nejakým spôsobom tá obchodná verejná súťaž bola kompletná? Takto. Ja dám ešte slovo pánovi Hudecovi. Pracovníci stavebného úradu, to sú úradníci v správnom konaní. To znamená, oni splnia, keď sa splní všetky kritéria pri dane stavebného povolenia, áno. Lenže vysúťažený dodávateľ, a tak boli stanovené podmienky, musí pripraviť tzv. Plán organizácie výstavby. To vyžaduje každý inšpektorát bezpečnosti práce. To znamená, že pokiaľ sa on dostal do týchto podmienok a ako úspešný, tak do nejakej doby musí predložiť. A keďže to má predložiť, tak potom on má právo vyžiadať tieto podklady.
Takže takto aj bolo, takto bolo stanovené aj v tých podmienkach pre tých súťažných uchádzačov. To znamená, že takto by bol by postupoval štandardne ktorýkoľvek uchádzač, si teda myslím ja, ktorý by to chcel realizovať. Nech sa páči, pán. Ja by som možno ešte dokonul, že to, čo sa pýtate, je naozaj, teda ja tomu rozumiem a je to dobrá otázka. Len v podstate akokoľvek, kedykoľvek by sme tú projektovú dokumentáciu boli bývali, mali kompletnú k dispozícii, nič by to nebolo menilo na tom, že tie peniaze by sme boli museli dofinancovať z vlastného vrecka. Vysvetlím vám prečo. Podmienky výzvy, či už na ten projektový zámer, ktorý sa podával na samotný projekt, keďže to bolo dvojkolovo, určovali, že maximálna výška príspevku z fondov EU je 700 tisíc eur. To znamená, že kedykoľvek by sme boli bývali, mali ten kompletný projekt, proste my nikdy nedostaneme na ten projekt viac ako 700 tisíc eur z fondov EU. Samozrejme, tých 700 tisíc eur je trošku taká špecifická suma, lebo celý projekt máme na 820 tisíc eur. To znamená, že to sú fondy EU, to sú peniaze štátneho rozpočtu na naše mestské spolufinancovanie, čiže to spolu nazbieralo tých 820 tisíc eur. Takže hovorím, my sme išli tam v tom projekte na maximum toho, čo sme mohli žiadať. Rozumiem, hovorím, že ak by tá projektová dokumentácia možno bola bývala skôr, ako neviem do určitej miery, že v čom by nám to bolo bývalo pomohlo, ale minimálne, čo sa týka financovania, tie zvyšné peniaze, všetko nad týchto 820, respektíve nad tých 700 tisíc eur, by sme si tak 4 mesiace zaplatili z vlastného vrecka. Takto, dokončím, asi pamätáte, len to, čo chcel povedať pán Hudec. My sme mali taktiež projekt rekonštrukcie školy a dobre viete, že 120 tisíc sa doplácalo nad rámec projektu, ktorý teraz sme mali schválený. Cez to všetko nám o takom rozsahu schválili. Lebo teraz, keď teda smerujete tam otázku, tak áno, riadiaci orgán takisto si vyžiada všetky podklady, ako aj v tom prípade si vyžiada od nás, zo základnej školy, a nemal problém s tým súhlasiť, pretože on povedal, dobre, toto nie je predmetom výzvy, ako sa tu bavíme, že teda toto už je nad rámec toho, lebo my sme išli väčšou rekonštrukciou, ako nám umožňovala tá výzva na základnej škole, ale tam sme doplácali 120 tisíc eur z toho dôvodu, že jednoducho sme povedali, keď sme toto už spravili, tak cez to všetko chceme, alebo teda keď to ideme robiť, tak to chceme v takom rozsahu aj to, čo nie je predmetom tej výzvy. Takže tak či tak, ako povedal pán Hudec, keby sme aj túto projektovú dokumentáciu mali na túto sumu, ktorú maximálne môžeme dostať, ako jeden uchádzač v projekte, tak či tak by sme to doplatili z ostatných peňazí. Ale nech sa páči ešte, pán poslanec Zemek sa na to zareagoval. Aby sme sa správne chápali, nereagujem na čiastku, či opravne na 102 tisíc plus 20 tisíc. Reagujem na to, že ani neobvinujem dodavateľa z niečoho, ale ide o to, zarážajúce je pre mňa, že dodavateľ nás musel upozorniť na nejaký takýto nedostatok. Že to nebola iniciatíva zamestnanca mestského úradu, ktorý to mal v kompetencii, alebo na to neupozoril nejaký pracovník zodpovedný stavebného úradu, ktorý vydával alebo pracoval na tom stavebnom povolení. Toto je moja otázka, ktorá bola smerovaná. Ja neviem posúdiť z tohto pohľadu a pri týchto informáciách, či je to oprávnené tá výška alebo nie je. Poukazujem na to, že to došlo k nejakému zlyhaniu nejakého ľudského faktora konkrétne a tak ako ste poznamenali, treba sa tomu vyvarovať, ale ja neviem, či nejaký postih alebo niečo, pretože treba sa tomu vyvarovať, to je také skonštatovanie a ideme ďalej. Ani mi nejde o ten postih, ale ide mi o to, že prečo nás vlastne v tomto smere musel až dodávateľ upozorniť, keď sám ste povedali, že je to štandardné. Nech sa páči. No, možno na vysvetlenie, že teda možno som to trošku vnímal ako kritiku na moju pozíciu, nie na moju osobu, ale na moju pozíciu. Pozícia projektového manažéra, tak ako občas si ľudia mylne myslia, že projektový manažér je projektant. Bohužiaľ, alebo našťastie nie je. Tá pozícia projektového manažéra má na starosti
primárne a teda hlavne tú komunikáciu s tými riadiacimi orgánmi a vlastne s tými donormi, ktorí nám teda dávajú peniaze, či už príprava žiadosti alebo potom to samotná implementácia. Možno keby naozaj na mojom mieste sedel niekto, kto je okrem projektového manažera, človeka zdatného teda vo fondoch, ešte aj možno inžinier, architekt, tak pravdepodobne by tie chyby, ktoré som ja nevidel, dokázal odhaliť a včas identifikovať. Myslím si však, že do budúcnosti, ako som spomínal, sme sa z tohoto poučili, máme nového zamestnanca na mestskom úrade, nastúpil pán Šišiak, ktorý je teda stavebný dozor a stavebný inžinier, ak sa nemýlim. Tým pádom snažíme sa do budúcnosti sa naozaj takýchto chyb vyvarovať. Toľko asi z mojej strany. Rádne sa k tomu, čo to doplním skutočne. Nie je to jednoduché a hlavne, keď teda stavebné konanie je niečo iné, to je správne konanie. Stavebné povolenie bolo vydané a právoplatné a to bola podmienka, aby sme sa mohli uchádzať. Ale ani bývalý projektový manažer, ktorý bol, nebol stavbár. A jednoducho, toto keď nemá kto posúdiť z toho stavebného hľadiska, pretože tomu sa hovorí investičná činnosť, a aj dozorujúca tie stavby. To znamená, že ten, kto je počas celej stavby a aj počas realizácie zároveň aj stavebným dozorom. Preto máme už skutočne pri týchto, kvôli týmto projektom, máme zamestnanca, ktorý má polovičnú činnosť, už aj investičnú činnosť na starosti. To znamená, že posudzovanie tých projektov, dokonca dneska sa už zúčastnil na rokovaniach s tými jednotlivými lekármi na tých podmienkach, ktoré tam musíme splniť a teda nejakým spôsobom, tie obmedzenia, ktoré tam musia predtým, aby technicky sme to vedeli riešiť, aby zároveň to teda vedel odkomunikovať aj s dodávateľom. Takže toto sú také skúsenosti, ktoré skutočne až pri takejto dvojkolovej výzve, kde to nebolo jasne zadefinované ani tým riadiacim orgánom, ani ten riadiaci orgán. Riadiaci orgán chcel len pravoplatné stavebné povolenie na tom druhom kole, teda v prvom kole nás schválili ten zámer a tieto veci, no my sme to splnili, len jednoducho toto bola splnená táto podmienka. No a samozrejme, že firma čakala, že znovu ju oslovíme, pretože firma sa obrátila tzv. Autorským právom. Lenže potom, my sme už s kolegom, keď sme na tým jednoducho rozmýšľali ako z toho, že sme povedali dobre, tak teda ich ale zároveň budeme žalovať za škodu spôsobenú tým, že teda nám pripravila projekčne tak projekt, ktorý sa nedá zhotoviť bez toho, lebo ten druhý statik, ktorý sa k tomu venoval, povedal, že jednoducho tam sa nedá možno spraviť nič a nie len organizácia staveniska, pretože inšpektorát bezpečnosti by pri týchto technológiách mal obrovské problémy v takom rozsahu, ktoré sú tam. Takže takto bola asi celá komunikácia. Pán kolega Hudec vám to ešte môže doplniť. Nech sa páči, ja som na niečo zabudol. No. Ešte jedna vec ma napadá v tejto súvislosti, že vlastne to, že tá potreba tej realizačnej projektovej dokumentácie, napriek tomu, že všetci vnímame, že tam je, predsa len do určitej miery môže byť otázna, toho obrazom je aj verejné obstarávanie. My sme mali dve verejné obstarávanie na toto. Prvé sme museli zrušiť, druhé prebehlo úspešne a vybrali sme dodávateľa. Čo napríklad mňa udivuje, že ani jeden z tých, v prvej súťaži boli dvaja súťažiaci, v druhej boli štyria. Ani jeden z tých súťažiacich v obidvoch súťažiach v priebehu tej súťaže nepovedal, že tá projektová dokumentácia je nekompletná, prosím na to, aby som to dokázal postaviť, potrebujem, aby ste mi doplnili realizačný projekt statiky. Toto v priebehu súťaže neodznelo. Čiže my sme získali na tú projektovú dokumentáciu stavebné povolenie, my sme vysúťažili dodávateľa a teraz pred realizáciou, neviem, či bohužiaľ alebo našťastie, prišla takáto požiadavka. Hej. Ja neviem, z jakého dôvodu tí ostatní súťažiaci proste túto projektovú dokumentáciu nepripomienkovali, nežiadali, nechceli doplniť. Hej. Možno to mali po svojej cene, že si to doplnia vo vlastnej režii, ja neviem. Hej. My sme vybrali, dovolím si povedať, že najtransparentnejším možným procesom dodávateľa, ktorý ponúkol najnižšiu cenu a
teda to, že on prišiel s takouto požiadavkou, že potrebuje doplniť projektovú dokumentáciu. No potom teda, keď s tým prišiel, tak po porade, či už s architektom, ktorý je pracovník stavebného úradu, sme naozaj určili, že táto požiadavka je opravená a teda sme jej vyhoveli. Takže hovorím, mňa ešte toto, ako ja by som bol tiež býval radšej, keby sme to bývali identifikovali skôr tú potrebu, ale pokiaľ to ani súťažiaci nežiadali a naozaj tých súťažiaci boli 6 a dokázali sa tej súťaži zúčastniť a dokázali dať tú cenu, tak... Pán kolega, pán poslanec Zuber, nech sa páči. V poslednej dobe sa mi zdá, že troška horúcou ihlou šijeme určité veci. Bez toho, aby sme počuli všetky názory, tak odškrtáme 200 tisíc, bez toho, aby sme počuli niečo za 2 roky poriadne, tak nejaký investor spraví najnižšiu cenu, ale potom si ju navýšil 100 tisíc, akože zaujímavé minimálne. Tomuto mesto by sa malo vyvarovať alebo pokračovať tak ďalej a prídeme o ďalšie peniaze, akože sa mi to neľúbi a dneska sa zdržím hlasovania v tomto bode, lebo sa mi to vôbec neľúbi. Niekde vyškrtáme, niekde prihodíme 100 tisíc a potom povieme, že niekto spravil najnižšiu cenu a navýši si o 100 tisíc ďalší. Celé zle. Pán kolega, teraz asi trošku hovoríte mimo pán Hudec, viete ho, pána kolegu, nejak tak usmeriť, pretože on si myslí, že to niekto si prihodí bez toho, to že... To som nepovedal, ale... No, tak ako, ale nie, ja som to počul, pán kolega, ale bavme sa teda vecne, a je tam vecná pripomienka. Ja som nenastavoval dvojkolové túto súťaž. Ja som skutočne nestanoval kritériá na to. Viete, veď si môžeme tisíc vecí povedať, prečo sme do toho mali ísť alebo nemali ísť. Veď my to robíme, to stredisko pre celú spádovú oblasť. Ostatné obce na to neprispievajú nikto. Ale keď to my nespravíme, tak kto to spraví, keď sme my boli jediní uchádzači? Tam bolo tisíc otáznikov, prečo ísť do toho. Takže nemám rád také diskusie, akože vyhrá nejaký vysúťažený. Viete, ja nechcem ani do toho vstupovať, ale pán kolega vie, aké tam boli tie ponuky, aké boli problémy s tými uchádzačmi. Polovicu veci nedoplnili, keď sme ich vyzývali v termínoch, takisto to nestihli, takže už ako neviem, tak treba ísť teda súťažiť, treba si spraviť nejakú firmu alebo súťažnú firmu a treba sa tam uchádzať. Mne to je úplne jedno, kto to vysúťaží. Jednoducho, aby sme splnili tie podmienky a aby sme to zrealizovali. Ale nejaký a tak ako treba možno sa poinformovať, kto organizoval túto verejnú súťaž. Je to renomovaná firma, pán kolega Hudec vám dal na nej ešte aj kontakty, ako k tomu došlo, ako k tomu nedošlo. A skutočne boli tam uchádzači, aj od nás, mne to je úplne jedno. Ja budem rád, keď každý uchádzač sa bude uchádzať o dobrú zakázku, a ktorú dobre zrealizuje pre toto mesto, na ktorý ten účel sa tam schváli. Takže nech sa páči. Pán Hudec, ešte chcete doplniť ohľadne? No. Ja by som k tomu rád doplnil, že čo sa týka toho verejného obstarávania, ako v týchto fondoch, teda pre mňa osobne je to najdôležitejšia vec, ktorá proste musí byť spravená na 100%. Čiže ak máte, či už vy pán poslanec, alebo ktokoľvek iný, akékoľvek pripomienky, otázky, záujem o bližšie informácie, ja som kedykoľvek prístupný, dohodnime sa, ukážem vám všetko. Ono išlo to cez elektronickú aukciu, čiže v podstate tam ten systém, ja teda neviem, niekto možno povie, že naivne, ale ja ho považujem naozaj za nepredestrelný. Proste to, čo bolo do systému náhrané, to systém vyhodnotil a vyhodil víťaza. Dobre, nech sa páči, pán kolega Hubert, ešte. Ja mám jednu vec poviem, to bolo tých 5 firiem negramotných, že nikomu stavebný posudok nechýbal, to sa mi zdá trošku prečka priviazť. To sa musíte pán kolega opýtať nich. No, takže... asi boli negramotné tie firmy, ja neviem, prečo potom mesto s nimi jednalo. Tak ale my nemôžeme nikoho diskriminovať, pán kolega. Vy si myslíte, že to ako sa stretneme na tržnici alebo na fotbalovom zápase? Nie, názor hovorím, 5 firiem tak, a ale prosím vás, ako k veci, keď sa chceme podať ďalej, lebo bez takýchto nejakých ako negramotných, tak pán kolega, odkážte to tým firmám, že sú negramotné, pretože si to myslí niekto tu, že je to prenášané ďalej, možno, že sa na to díva niekto z tých, ktorí sa na to díval a teraz poviete, či sú negramotní. Áno, uchádzali sa tu aj ostatné firmy, aj miestne firmy. Dobre, pán kolega, ešte sa hlási, pán kolega Valo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja určite nebudem spochybňovať výsledok aukcií, keďže bolo nám to jasne vysvetlené, ako bolo. Projekt je podľa mňa od začiatku výborný, bol som vždy za ňo. Ja mám však tiež nejakú otázku časového hľadiska. Aj v dôvodovej správe je uvádzané, že teda pred tým samotným podpisom zmluvy o dielo ten víťazný uchádzač teda na toto poukázal. Už teda bolo uvedené prečo, ako, za akých okolností. Mňa len potom tam trošku prekvapuje to, že
ešte skôr, než teda bola doručená, bol doručený ten statický posudok od toho statika, ktorý bol vysúťažený, tak už bola napriek tomu podpísaná zmluva. A napriek tomu, že ešte sme nevedeli rozsah, hej, pretože čo aby náhodou, idem čisto hypoteticky, bolo tam až natoľko potrebné, možno ešte väčší zásah, určite by to malo za následok opäť navýšenie nejakých finančných prostriedkov, ktoré teda mesto by muselo na túto spolúčasť dať. To je prvá vec, ktorú mám teda takú výhradu, že prečo to takto išlo a nepočkalo sa napríklad na ten statický posudok. A ďalšia moja otázka smeruje už potom k samotnému tomu možno zabezpečeniu náhradných priestorov pre lekárov, keďže sme zistili, že tam nebudú môcť počas prerábky a rekonštrukcie ordinovať odborní lekári. Akým spôsobom je zabezpečená odborná lekárska starostlivosť pre občanov mesta? Kedy boli títo lekári nejakým spôsobom o tom informovaní a mňa by osobne zaujímali aj ich reakcie, či teda sú schopní pristúpiť alebo dali sa nejaké požiadavky a či mesto dokáže vyhovieť ich požiadavkám tak, aby teda naozaj občania, teda ako ste sám pán primátor povedal, nie len nášho mesta, ale aj celej spádovej oblasti, mali zabezpečenú tú odbornú starostlivosť, ktorá je momentálne daná na tomto zdravotnom stredisku, poskytovaná a zároveň teda aj ten projekt je realizovaný aj preto, aby bola nielen udržaná, ale aby bola skvalitnená táto lekárska starostlivosť. Čiže akým spôsobom sa komunikovalo s lekárom, s lekármi a aké boli teda ich reakcie následné. Ďakujem. Celý tento projekt má na starosti pán Hudec, takže ja mu dám slovo, pretože jedine, kde už potrebuje nejaké stanovisko alebo prítomnosť mňa pri tých rokovaniach, pretože nie sú to jednoduché rokovania, ani vtedy, keď sme potrebovali dostať súhlasy, kde vstupovali lekár ako partner do tohto projektu. Takže tie detaily všetky vám povie on, ja skutočne pri niektorých tých rokovania som musel byť prítomný, pretože žiadali si to aj niektorí tí lekári. Pán kolega, máte slovo, nech sa páči. K tomu podpisu zmluvy. V podstate, keď prebieha nejaká súťaž, tak súčasťou tej ponuky je tá cena a v ponuke sa zároveň píše, že ako dlho je tá cena platná. Hej. Čiže my sme tam mali, že tá ponuka toho dodávateľa cenová bola platná do 28. februára. Čiže my sme tú cenu, tú zmluvu s dodávateľom stavebných prác vlastne podpísali posledný deň takzvanej, volá sa to, že doba viazanosti ponúk, hej, lehota viazanosti ponúk. Čiže ak by sme to neboli podpísali do toho 28. februára, tak boli by sme museli či už to celé verejné obstarávanie opakovať, alebo boli by sme museli túto lehotu viazanosti zase nejakým, podľa mňa, pomerne náročným administratívnym postupom predĺžovať. No skôr si myslím, že to, že sme tú zmluvu podpísali, je skôr niečo pozitívne ako negatívne, lebo ak by sa nám naozaj ten dodávateľ bol s tým sekol a bol by povedal, že viete čo, ja tu už vopred vidím nejaké problémy v statike, ja vám tú zmluvu nepodpíšem, tak ako tiež neviem si úplne dobre predstaviť, že čo by sme boli bývali robili a opakovať to verejné obstarávanie ešte tretíkrát, tak to si myslím, že to už by sme mohli rovno ten projekt zabaliť. Stačí toto k tej prvej časti otázky? Ak môžem do toho vstúpiť. V prípade, že teda naozaj by došlo k takému statickému posudku, ktorý by znemožnil následnú rekonštrukciu, čo by sme robili potom, keď už je podpísaná zmluva o stavebných prácach, je tam predsa predpoklad, že takýto zhotoviteľ, alebo teda dodávateľ by nás mohol žalovať. Ako by sme potom postupovali? Určite nie. Tá zmluva jednak teda je formulovaná tak, môžem do detailné znenie tej zmluvy, keď je zverejnená aj na webe. Určite by nás neboli viazali žiadne teda nejaké zmluvné pokuty, ale jednou súčasťou tej zmluvy je ešte aj to, že v podstate tá zmluva je účinná a platná až vtedy, ak ju schválí riadiaci orgán a aj celé to verejné obstarávanie. Čo to v tej dobe, ak sa nemýlim, ešte nebolo a verejné obstarávanie na stavebné práce bolo schválené až 3. apríla. Hej, čiže tá zmluva v podstate, ako tu vidíte v tom harmonograme, ktorý som vám posielal, tá zmluva nadobudla účinnosť až 14. apríla, lebo 3. apríla nám riadiaci orgán schválil to verejné obstarávanie a 14. apríla nám to schválenie riadiaceho orgánu bolo doručené poštou. A tá zmluva hovorí o tom, že teda platná je síce podpisom, ale účinná až doručením schválenia riadiaceho orgánu, v ktorom schváli verejné obstarávanie.
Napriek tomu tá doručenie statiky podľa harmonogramu prišlo 2 dní po schválení. No jasne, ale to je už predmet dodatku. To je už predmet dodatku a predmet zmeny projektu. Čo sme vlastne 5. maja sme odosielali na riadiaci orgán žiadosť o zmenu. A teda výsledkom tohoto celého bude jedného dňa, ak bude tak dodatok, v ktorom teda sa podpíšeme teda navýšenie tej zmluvy o 102 000 eur a realizáciu tých prác, ktoré si povedne s dostatkou. Ako to, že tieto procesy bežali naraz, sme sa v každom prípade snažili ušetriť čas, lebo ak sme boli naozaj čakali, že pokiaľ jeden proces prebehne až potom začať druhý, tak neviem si úplne dobre predstaviť, ako by sme ten projekt dotiahli do úspešného konca. Lebo už dnes až taký voľný ten časový harmonogram nemáme. Ak sa nemýlim, zmluva o poskytnutí nenávratného finančného príspevku bola podpísaná v auguste a podmienky výzvy hovoria o tom, že celý projekt musí byť zrealizovaný do 24 mesiacov. To znamená, že 24 mesiacov a jeden deň, čokoľvek budeme robiť, už sú tie výdavky neoprávnené. Takže preto my sa teraz snažíme, naozaj aj tie procesy, niektoré bežali a možno bežia dodnes paralelne a snažíme sa to naháňať, aby sme sa teda nedostali k tej situácie, že budeme mať rozbombardované zdravotné stredisko a riadiaci orgán nám už povie, ale toto vám už nezaplatíme, lebo ste prekročili 24 mesiacov. Ak si vezmem ten čas, ktorý v podstate nám vyšiel zo súťaže, čo je 400 dní, tak to vidíte vlastne na tom harmonograme, tak už tam sme dnes s ukončením stavebných prác v júni 2021, kde tá zmluva o NFP začala v auguste 2019 a končí v júli 2021. Hej, čiže už sa tam blížime na také hraničné termíny. No, ja sa znovu vrátim k tomu, lebo skutočne časová viadanosť tej ponuky od toho víťazného uchádzača, tá skutočne tam bola na hrane. Keby ich nebol byl podpísal, tak máme veľký problém. A nehľadiac na to, aj ten druhý, čo bol v tom ponukovom konaní, tak tá suma bola o niekoľkokrát vyššia. Ja si to nepamätám, ale pán kolega, možno vy si to pamätáte, neviem. Rozmýšľam, že či to je, akože verejne dostupná informácia, že či to nie je... Jasné. Ako je to rádovo o 100 000 vyššia tá suma. Áno, rádovo o 100 000. Čiže ako ak by sme boli prvého uchádzača vyhodili s tým, že teda nepodpísal si zmluvu v požadovanom termíne a ideme za druhým, že teda poď to realizovať ty, tak tá suma, tá jeho ponuka bola ešte vyššia ako tá suma, ktorá je dnes aj s tým dodatkom na 102 000. Ešte stále sme nižšie, ako bola suma pôvodného uchádzača. Za pôvodné dielo. Druhého uchádzača, prepáčte. Asi by sa takto to celé dopadlo, takže nech sa páči ešte. Ešte teda, keď by tej konkrétnej financie, tak v podstate narážame na to, že v podstate, ako si ja pamätám, ako sedím v poslaneckej lavici druhé volebné obdobie, tak v podstate nemám tú vedomosť, ale opravte ma, ak sa mýlim, skoro každý jeden projekt, ktorý teda, do ktorého sa naše mesto zapája, je následne niekoľkokrát rozpočtovým opatrením upravovaný a vždy je to o zvýšení nejakých výdavkov. Naozaj teda legitímna otázka aj kolegu Štefanču, či nie je na zvážení hlbšie sa venovať tým projektom. Viacej kontrolovať možno tie lehoty, možno konkrétnosti. Teraz áno, sme poučení, dúfam, že sa to už nestane do budúcna, lebo naozaj nejedná sa o malú finančnú čiastku, ktorá je zrazu navýšená, zvlášť v súčasnej dobe, keď teda vieme, čo sa deje všade. Na jednej strane sa snažíme šetriť, hľadáme možnosti racionalizačných opatrení, aby sme vôbec zachovali chod mesta v takom štandarde, akom je. Na druhej strane teda jednak si uvedomujem dôležitosť tohto projektu a na druhej strane naozaj je to dosť veľký problém, že nám stále máme podsúvané iba nejaké neúplné informácie aj ako poslanci, a nemáme niekedy čas sa na to riadne pripraviť, možno oboznámiť. Možno by nemuseli byť ani takéto dlhšie debaty na zastupiteľstvách, ak by sme boli včas možno informovaní o niektorých veciach. To je jedna vec. A naozaj ešte by som chcel tým lekárom potom nejakú informáciu. Pán kolega, ak sa ešte odpoveda, zareagujte, prosím. Tak ak môžem to, čo som hovoril už predtým, že
Ja ako projektový manažer to vnímam, že teraz práve tým posilnením pána Šišiaka naozaj prišiel na mesto človek, ktorý bude nám projektovým manažerom k dispozícii a teda pomôže nám s týmito stavebnými vecami. Čiže myslím si, že kroky týmto smerom sa už dejú. Ja nie som tu o to, aby som posudzoval, či možno by bolo bývalo lepšie, ak by sa to bolo udialo pred pol rokom, pred rokom alebo pred dvomi rokmi. To posudzovať nejde. Ale čiže túto vidím v každom prípade zlepšenie a tak už dnes, keď komunikujem s lekármi, si myslím, že naozaj mám so sebou človeka, ktorý je kompetentný, ktorý dokáže tie veci naozaj pomenovať stavebnou terminológiou a vysvetliť tak, ako by som ja ani pri svojej najlepšej vôle a svedomí a vedomí nedokázal. To je prvá vec. Druhá vec, ako s kľudom, ak by bol záujem o poskytnutí akýchkoľvek informácií, ja si myslím, že pán primátor s tým nebude mať žiadny problém, ani nikto na mestskom úrade. Proste fakt, kontaktujte priamo mňa, ja mám, čo nemám v počítači, mám v papieroch, respektíve opačne, ako reálne. Tie projekty sú dosť veľké peniaze na to, aby ľudia boli o tom informovaní, aby ste vy boli o tom informovaní. Takže fakt, pýtajte sa, nemusí to byť mestské zastupiteľstvo, s kľudom prídite, zaklopte, zavolajte, není problém. A tretia vec, ak by boli akékoľvek náznaky nespokojnosti s mojou prácou, ja sa necítim ani prilepený k stoličke projektového manažera, ani k ničomu, čiže s kľudom, či už na podnet zastupiteľstva alebo primátora. Fakt, proste ak by to mesto dokázalo robiť lepšie, lacnejšie, jednoduchšie, naozaj vôbec nemusíte brať žiadne ohľady na mňa alebo možno na projektového manažera ako takého. Takže úplne bez problémov. Ďakujem. Ja sa chcem tomu vrátiť, že skutočne toto je, to je ako veľmi ľahko, pán kolega, povedať, že nemáte dostupné informácie. Lenže tých informácií je v tej investičnej činnosti toľko a fakt veľmi špeciálnej, veľmi by som povedal špecifické, čo sa týka spracovania tých samotných projektov. Že nechcete, aby ja som skutočne o všetkom aj vedel, to by som musel mať neskutočnú kapacitu, a vy keď máte problém, veď sú tam obidva projektoví manažéri, majú tam kontakt, treba zavolať, tam nie je problém, aby vám poskytli akúkoľvek informáciu. A vrátim sa naspäť k tým projektom, že vždy sa nejaké navyšujú. Pán kolega, ako netreba to zo všeobecňovať, pretože pokiaľ ja viem, tak boli len dve takéto stavby komplikované, ktoré sme nemali ani projektovú dokumentáciu, historicky žiadnu, ako sa čo zhotovovalo. Takže, a toto je presne to isté. Toto je presne to isté. Opýtajte sa pána riaditeľa mestského podniku služieb, sedí tu, že čo má vo vlastníctve, ako má k tomu projektovú dokumentáciu. Tam je pomaly nikto a dokonca pri týchto nejakých rokovaniach, ktoré pán kolega už začal s tými zdravotníky a tam mám ešte odpoveď v druhom kole, sa dozvieme, že oni už stavebné úpravy sami nejaké zrealizujú, medzi tým mestský podnik bytového hospodárstva, ktorý ani nevedel. Preto sa potom tieto ceny takým spôsobom navyšujú. Ale ktorý bol projekt, ktorý bol nový, ktorý jednoducho nemal nikde nejaké nedostatky z minulosti v stavebnej dokumentácii, kultúrny dom, veď my sme tam nemali absolútne sa čoho chytiť, to bolo proste tak a žiaden projektár nemá rentgenové oči, to bola tiež hrozná stavba, takže ja veľmi dobre viem, ktoré sa nám predražili a posledná, ktorá bola, tak bola nešťastná Kolkaren, kde jednoducho nikto nepredpokladal, že hrúbka základov nebude vôbec do vnútornej strany, alebo opačne, no takže sa na to prišlo vtedy, keď sa to odkopalo, lebo to boli rôzne akcie bývalého štátneho podniku, akcia Z a podobne, takže ani nikto nevie, kto tam čo odkopal, zakopal a zabetonoval. Takže tie projekty, ktoré boli schválené a zrealizované, základná škola, tá bola navýšená len hneď dopredu, keď sme presne vedeli, že keď sa to rozbije, tak o toto ideme navýšiť, lebo keď už bude rozmlátená tá škola, spravme to na komplet, radšej prispejme tam, takže ja viem o týchto dvoch. A kto má skúsenosti zo stavbárčiny, a všetci to dobre vedia, a tam je jediná výnimka, kde môžete dodatkovať po schválení riadcim orgánom rozsah prác, pretože pokiaľ sa rekonštruujú a prestavujú, pokiaľ sú to nové stavby, áno, tam sa dá povedať, že tie súťaže tam musia sadnúť. A chcem sa vrátiť osobe pána Hudeca, môžem povedať, že jeho príchodom
jeho príchodom mnohé veci, začíname aj tie procesy riešiť, by som povedal, systematickejšie, systémovejšie, tak, aby v minulosti sme sa tomuto vyvarovali. A musím povedať na jeho osobu skutočne, že aspoň pre moju prácu a posudzovanie, kam by sme mali s projektami, ako tie projekty realizovať, je to človek, ktorého si vážim a nerád by som bol, keby si to rozmyslel a odišiel, pretože z môjho pohľadu je to zdatný profesionál vo svojej profesii. Bohužiaľ nie je stavbár, ale učíme sa. Takže na stavebnom úrade to sú stavbári v správnom konaní, my nemáme investičiara, pretože keď v minulosti sa stalo to, že sme museli mať stavebné dozory externe robené, snažíme sa to vykryť, pretože táto osoba, len keď poviem, v minulom roku, pán kolega, opravte ma, koľko sme dali za stavebné dozory a pred minulom roku, čo boli externe zabezpečované služby, tak ja som veľmi šťastný, že sa nám podarilo zohnať človeka, ktorý originál sa v tomto vyzná. Je to originál, teda investičer a stavebník, takže pán kolega má už prvé skúsenosti s ním, môže povedať, či je zdatný, lebo dotedy sme vychádzali len z toho, že nejaký kolega na stavebnom úrade, keď mal čas, tak sa pozrel na nejaký projekt z toho stavebného hľadiska a čakali sme, čo odborne zdatné firmy, alebo teda odborne spôsobili ľudia v tých firmách, nám niečo povedia a nikdy sme nevedeli, či to je celkom tak, ako by to malo byť. Takže ja sa v tomto prípade musím zastať pána kolegu, že viem si predstaviť, že tie kroky, ktoré sme spravili, budú len na prospech aj týchto investičným zámerom, ktoré máme. Takisto sme už spolupracovali pri riešení úplne iným spôsobom riešenia opravy väčšie tribúny na štadióne, kde tiež máme takisto grant a tiež ho máme časové viazaný a je to tam tiež v tejto oblasti už teraz vlastne pod dohľadom aj tohto pána, ktorý začína tam veľmi intenzívne komunikovať, či už so stavebným úradom, alebo vecne dotknutými orgánmi, tak, aby sme mohli túto stavbu dokončiť. Takže ja sa musím zastať, ale pán kolega ešte, čo sa týka tých lekárov, nech sa páči. Čo sa týka lekárov, tak tam tá komunikácia, zase možno niekto povie skoro, neskoro, tá komunikácia začala až, myslím, minulý týždeň, nakoľko v podstate až minulý týždeň nám došlo schválenie tejto žiadosti o zmenu riadiaceho orgánu. Hej. Tá statika bola, alebo respektíve ten dodatok pripravovaný od riadiaceho orgánu schválený od minulého týždňa. Tým pádom nechceli sme strašiť lekárov 2-3 mesiace dopredu s tým, že teda pripravte sa na vysťahovanie s otázkou teda kedy, no nevieme, možno o mesiac, možno o dva. Hej, čiže naozaj ten časový harmonogram, alebo teda ten časový úsek nie je dlhý pre tých lekárov, ale minimálne je dnes o mnoho presnejší, alebo vieme im povedať presnejšie informácie, ako by sme im boli vedeli povedať pred mesiacom alebo pred dvomi. Čiže takto som sa snažil postupovať, že nejdem ich zbytočne strašiť niečím, čo, lebo ako jednak, že korona, ale na to sa vyhovárať nikto nechce, ani ja. Ale predsa, na tých riadiacich orgánoch niekedy niektorý proces trvá týždňa, niekedy trvá 3 mesiace, hej. Takže keďže toto verejné obstarávanie, ktoré nám kontrolovali, bolo prvé také veľké, tak sme nevedeli presne odhadnúť, že či im to naozaj bude trvať týždeň, mesiac alebo koľko. Takže tie kroky smerom k lekárom sme naozaj začali jednak potom, keď sme to mali schválené od riadiaceho orgánu, a jednak teda, keď už máme s dodávateľom stavby nejaký taký harmonogram jednoduchý, prediskutovaný, ktorý tiež v podstate budeme dodefinovať až koncom tohoto týždňa, lebo teda, ak sa udeje to, že tie finančné prostriedky na ten dodatok nebudeme mať, no tak asi je zbytočné baviť sa o nejakej rekonstrukcii zdravotného strediska, keďže sú to peniaze na statku. Dobre, nech sa páči, pán. Čiže to bolo povedané, reakcia. Na tých reakcia lekárov, lebo tomuto rozumiem všetko, samozrejme. Nemohli ste skúno. Marta, v prvom rade najdôležitejší sú štyria lekári, ktorí sú tam dole v tej prístavbe. Hej, to je chirurg, zubár, diabetologička a interný lekár. Zhodom náhod dnes sme ich navštívili v podstate všetkých štyroch. Čo sa týka interného lekára a zubára, tam snažia sa oni hľadať nejaké riešenia, teda my tiež hľadať nejakú cestu, že
ako s nimi tie veci dotiahneme. Ešte konkrétne riešenie zatiaľ neviem povedať. Čo sa týka chirurga, tam máme zatiaľ preddiskutované jednoduché riešenie, kde teda uvoľnila sa nám jedna ambulancia po pani doktorke Lehockej, respektíve uvoľňuje sa ku koncu mesiaca. Tak vyzerá to tak, že pána doktora chirurga by sme mohli presunúť tam. A pani doktorka diabetologička, tá dnes sa ukázala ako veľmi ústretová, keďže má ambulanciu aj v Novej Bani, tak hovorí, že by pravdepodobne si vedela predstaviť, že na čas, keď teda bude tá jej ambulancia tuto nedostupná, že by mohla vykonávať svoju činnosť v Novej Bani. Takže dvoch lekárov si myslím, že máme plus minus vyriešených. To, ako doriešime tých dvoch posledných, no viete, zubár, tento má asi aj trošku náročnejšie, predsa má tamto kreslo, v ktorom má vodu, vzduch a neviem čo všetko, čiže zubára presídliť, neviem. Tam sa priznám, že sme možno uvažovali trošku a dúfali sme v to, že keďže manželka tohoto lekára má ordináciu v podstate v tej hlavnej budove, hej, ktorá bude rekonštruovaná v druhej etape, tak sme možno trošku, asi sa vrátim k slovíčku naivne, dúfali, že možno dokážu nejako skombinovať tie svoje výkony a teda by nám v tomto mohli pomôcť v tom zvládnutí toho časového stresu. No, po dnešnom stretnutí zatiaľ to tak veľmi nevyzerá, takže uvidíme, hľadáme nejaké ďalšie riešenia. Čo sa týka toho interného lekára, tak ten tiež avizoval, že má viacero ambulancií, má ambulanciu v Novej Bani, má ambulanciu v Hronskom Beňadíku, čiže načrtol nejaké možné riešenie, že by pravdepodobne vedel teda tiež to nejak tak zdieľať s tými inými ambulanciami, ale hovorím, tam sme ešte od definitívneho riešenia tiež trošku vzdialení. Dobre. Nech sa páči, ešte mi z toho vznikli nejaké otázočky. Čiže pán chirurg, predpokladám, že to je pán doktor Kuba. Áno. A chirurgia bola tiež v tých priestoroch, ktoré boli bezbariérové, pretože väčšinou teda chirurg potrebuje toto. Či nemal napríklad problém s tým, že pani doktorka Lehocká mala na poschodí svoju ordináciu? Je to prizemne, na ktorú sa ide poschodí. Chce to spraviť čiastočne dočasne na preimobilných, ale to sú také veci, ktoré si myslím, že vedia vyriešiť aj investičia, aj títo prevádzkovatelia. Takže hľadáme tie riešenia. Nie je to skutočne jednoduché. Na začiatku, keď sme ich prehovárali do toho, lebo sa zaviazali ako partneri toho projektu, potom teraz vystupujú niekde zase inde, my zase vystupujeme niekde inde. Je to veľmi zložité. Môžem vám povedať, že tu také nejaké pochybnosti od boku niekto sa snaží niekde podsúvať. Ako asi niekto myslí, že nemám iný nejaký bod programu, ktorý by som teraz riešil a na 5 krát sa k nemu vracal, tak je na veľkom omyle. Skutočne je to veľmi, veľmi náročný projekt od začiatku. Aj s kolegom Hudecom, my sme už obišli toľko pracovných stretnutí a osobne sme navštívili toľkých lekárov, aj tých zmluvných partnerov, že ale stále som presvedčený o tom, že ten projekt si zaslúži toľko pozornosti, aby sme ho dotiahli do konca. To je môj osobný názor. Nech sa páči, ešte pán kolega, chcel ste. Áno. Mysleli sme na to, dnes to pán doktor nám spomínal, ja si myslím, jedna sa tam iba o jedno schodisko, ak sa nemýlim, ktoré je možno, ja neviem, 3-4 metre dlhé, možno ani to nie, čiže tam sa budeme snažiť nájsť nejaké riešenie, aby to teda bolo aj pre ňo v poriadku. No a v podstate ten nápad prišiel keby aj z jeho strany, aj z našej strany, že on by si to teda vedel predstaviť tam v tej ambulancii. Taký časový horizont, zhruba je to vysťahovanie alebo presťahovanie? No, ak by sa nám podarilo naozaj dotiahnuť toto financovanie, pokúsime sa budúci týždeň odozvať stavenisko dodávateľovi stavebných prác, s ktorým sme predbežne dohodnutí, že ak mu odozdáme stavenisko, tak on bude potrebovať nejaké plus minus 3 týždne, aby si tam pozaľaďoval tie veci okolo. Čiže donútra do tej budovy si myslím, že pôjdeme, alebo teda pôjdu tí stavební robotníci takedy v polovici júna. No, nech sa páči, ešte pán poslanec.
dajú tie slova, ja sa znova k tomu bránim. Naivne, nestihli sme, pochybili sme. Ja vás v bode rôznom uvediem do obrazu, čo sme všetko ešte nestihli a zabudli a aké projekty sa nebudú realizovať v meste. Len to som chcel povedať, aby sme nezabúdali, lebo zabúdame v poslednej dobe na veľa vecí, na veľa vecí. Ďakujem. Nech sa páči, pani poslankyňa. Podľa takto predloženého dokumentu v podstate vidieť, že ja som poslankyňa prvého obdobia, že sa tento projekt začal diskutovať na pléne mestského zastupiteľstva asi niekedy pred 2 rokmi. A možno nás dobieha v tomto ťažkom čase krízy niečo, čo dosah sme nevedeli predpovedať, lebo teda ide o nemalú sumu finančných prostriedkov, ktorú naťahujem z rezervného fondu v tejto dobe. To zostáva faktom a pre mňa otázka ostáva taká otvorená, či to nebolo možno privátne sústo pre toto mesto a ako sa vtedy o tom diskutovalo, to vlastne, či mestské zastupiteľstvo schvaľovalo tento investičný zámer na zastupiteľstve a ako sa vtedy kalkulovalo s nejakým predpokladaným rozpočtom. Lebo možno inak sa zvažuje a schvaľuje niečo, čo stojí 700 tisíc a inak sa zvažuje ako niečo, čo nás bude stať 850 tisíc. A otázka teda moja smeruje k tomu, či kedy sa o tomto začalo diskutovať, kedy sa to prvýkrát natiahlo do rozpočtu, zarozpočtovalo a aj k tomu, keďže teraz by sme mali schváliť navýšenie rozpočtu o 120 tisíc. A ten rozpočet potom nový bude v sume 876 tisíc. A pri tej zazmluvnenej sume a tom navýšení 120 tisíc mi to ale suma sumárum dáva nejakých 859 tisíc. Či rátame s tým, že sa možno ešte niečo bude navyšovať, alebo prečo vlastne neupravujeme rozpočet presne na túto sumu. Keďže sme asi vysúťažili menej, ako sme zarozpočtovali na začiatku roka, alebo teda v minulom roku na tento rok. Tak ja sa vrátim k tomu, že to je už asi choroba celkové, choroba na Slovensku a štrukturálnych fondov. Možno, že zareaguje aj pán kolega Udec, kde skutočne, keď robíte takou metódou, ako my sme robili teraz elektronicky, máte tam prihlásených a súhlasím s tým, že to je asi najlepší spôsob súťaženia, pretože tam nikto nevie, kto kde súťaží, nikto ani nevie o tých, ktorí tam súťažia a kto voči komu a kto zostáva v súťaži. To je vedľa mňa fakt. Ale druhá vec je, že pokiaľ sa dostanete k tej súťaži, ubehnú 2 roky. Ubehnú 2 roky, kde vám neplatia ceny, kde sa úplne mení trhové prostredie, pretože na niektoré súťaže v období 2 roky naspäť my sme nevedeli zohnať dodávateľa. My sme boli radi, keď sa nám prihlásil jeden dodávateľ a ešte sme ho museli pomaly prosiť, aby teda nám neodskočil, lebo sme mali na to nejaké grantové peniaze, kde sme mali taký nejaký časový limit ako teraz, ktorý sa nám kráti. Tak jednoducho veľmi zle sa robí v takomto systéme, ktorý teraz sa deklaruje, že sa bude zjednodušovať, pretože až máte súťažné podmienky a máte výkaz, výmer, ktorý je predmetom nejakej súťaže, máte predpokladanú hodnotu zakázky, o projekte sa hovorí 2 roky dozadu, 2 roky sa posudzuje, 2 roky, potom ešte máte problémy so súťažou a nakoniec teda prejdeme ešte možno k takýmto rôznym veciam, ktoré fakt ako veľmi komplikujú tú situáciu, veľmi komplikujú. Ja s tým nič nespravím, ja sa prihováram za to, áno, aby boli oveľa stručnejšie, jednoduchšie pravidlá, aby sme nemuseli robiť 1000 rôznych vecí a vedľa toho zbytočných, aby sa nenaťahovalo 3 roky, lebo skutočne potom vám aj tí, ktorí vám dali tú ponuku, oni majú problém a v minulosti neviem, či ste to zachytili, práve pri mestách a obciach odstupovali od súťaží, pretože na trhu boli oveľa lukratívnejšie ponuky momentálne, kapacity stavebníctva boli niekde rezervované a on skočil po lepšej ponuke a povedal, nebudem čakať ešte 2 mesiace, pokiaľ vám to niekto podpíše, idem hneď a za iné peniaze robiť. Takže veľmi zle sa robí, hlavne vo verejnom sektore. Vrátim sa k tomu, áno, s touto sumou sa zamýšľalo,
už pri vyhlásení tej výzvy, ona bola prvá vyhlásená tzv. Dvojkolová. Pán kolega vie, čo to je, že teda sa podal nejaký zámer a až teda, keď nám prejde ten zámer, tak potom sa vypracovali všetky tieto detaily. Takže ono je to zase tiež nevýhoda tejto dvojkolovej výzvy, že teda viete, nerobíte si projektovke, nerobíte si všetky náklady kvôli tomu, že vám neprejde projekt. Je to výhoda, že vám prejde len zámer za malé peniaze. Ale zase sa tam vytvára ten obrovský časový priestor pre tie riadiace orgány, ktoré sa skutočne ku všetkému, ako teraz aj kolega povedal, jednoducho tá zmluva je účinná až vtedy, keď vám ho odkontrolujú. Teraz kvôli koronakríze nám to kontrolovali, tak všelijako, keď čo sa menilo, ale nakoniec sme sa k tomu dopracovali. A vrátim sa, prečo my sme, pani kolegyňa, zvažovali o tomto projekte. Totižto žiaden takýto projekt neexistoval a kde by, alebo teda grantový mechanizmus, kde by sa dali získať peniaze na zdravotnícke zariadenie. A my sme už dlhodobo, kde ešte tu boli vaši predchodcovia, z roka na rok sa hovorilo o tom, že tam treba bezbariérový nejaký prístup, že tam treba nejaký výťah a podobne. No ale potom sa už hovorilo, že už nie sú tam ani štandardné sociálne zariadenie, že tam niekto, však kolegyňa tu sedí, že tam sa využívajú všelijako tie sociálne zariadenia, pokiaľ tam nemalo ešte zrealizovanú celú tú stavbu pán Oslanec. Takže toto boli také otázky, s ktorými sme sa nejak tak ako stretávali na zastupiteľstve a stále sme hľadali hodnú formu, kedy by sme to pri jednom projekte toto zvážili. Takže ja len odpoviem tak, pokiaľ táto výzva bola na svete, bola strašne kostrbatá, pán kolega vie, ľudia, že tam bolo strašne veľa otáznikov, nevedeli sme si to vysvetliť, prečo to takto vôbec nastavili. Viete, my sme nemohli dostať ani zmluvných partnerov k tomu projektu, pretože tí lekári povedali, prečo ja sa vám tu budem zazmluvovať, však ako ja mám zmluvu s poisťovňou a ja pôjdem hoci kde. Ale keď sme povedali, že my ako z mesta by sme mali vytvoriť fakt nejaké serióznejšie podmienky pre tých pacientov, tak spravíme všetko preto, aby sme to spravili. Takže tedy sme mali tie kalkulácie naspäť, neviem, možno 3-4 roky naspäť, keď ešte bolo iné zloženie zastupiteľstva. Ja nám to vychádzalo vo vlastnej režii, keby sme toto boli robili, tak nás to vyjde niekde okolo 300 000 aj s výťahmi, bez bariérov, sociálne zariadenia a podobne. Takže teraz to budeme riešiť z vlastných peňazí, len v takejto miere spolufinancovaním a mali by sme ten projekt už dotiahnuť celý dokonca. Je to proste náročnejšie, keď robíte s grantovými peniazmi, ako keď robíte s vlastnými. Tam sa musia skutočne dodržať všetky tie veci, ktoré oni tam nastavia v tej výzve, ktoré my sme mali tam akceptovať. Pán kolega, ešte chcete to nejako doplniť? Ja tu vašu otázku vnímam skôr nie ako nejaký podnet smerom k tomu, ako plánujeme momentálne. Hej? No, ak sa bavíme o plánovaní projektov, tak tam máme v podstate jeden taký, a nechcem povedať, že zásadný problém, ale ide o to, že máme dve možnosti. Buď ideme reagovať na aktuálne vyhlásené výzvy, čo máme malý čas, a teda potom to vyzerá tak, ako to vyzerá, hej, že vlastne vyhlási sa výzva, máme nejaký mesiac, 2-3 na zámer, ďalší je 3 až 6 mesiacov na celý projekt, čiže to je tak, ako teda väčšina asi samosprávy funguje štandardne, alebo potom druhá možnosť by bola naozaj, že máme v šuflíku nachystaných 15 projektov ich dokumentácií, ktorých vyhotovenie neviem, koľko by radovo stalo, aj možno keď každá jedna 5-10 tisíc, aj. Takže máme niekde za 100 tisíc projektov dokumentáciu nachystanú a keď príde nejaká výzva, tak ju chytíme, oprášime, aktualizujeme a možno dotiahneme nejaké posledné detaily. To by sa aj mne tak o mnoho lepšie robilo, hej, keby som tie projektové dokumentácie mal k dispozícii, no len bohužiaľ realita je taká, že fakt, ak vyjde tá výzva, tak musíme dotiahnuť často ten projekt nejak detailne, plus vždy, alebo v 99% potrebujeme už získať stavebné povolenie a samozrejme pripraviť projektovú dokumentáciu. Toto všetko sa súťaží, čiže ako tá príprava tých projektov je vždy naozaj, že to je ostrie noža, že stihneme, nestihneme, dáme všetko, nedáme všetko. A ako už aj z osobnej skúsenosti sa stalo proste, že pri najlepšej vôli jednoducho sa niekedy tie projekty proste, akokoľvek dobre boli pripravené, proste sa nestihli podať, hej, lebo ten časový interval je tam vždy tých 3 alebo 6 mesiacov. Čiže, ako určite v tom plánovaní, vedel by som si to predstaviť, že to budeme robiť inak, lepšie, len robíme s tým, čo máme. Ja ešte poviem takú poslednú skúsenosť, že
až ste zachytili, tak sa pripravuje nové plánovacie obdobie 2021-2027 a tam by to už nemalo byť dopytovými výzvami, tam by to skutočne malo byť tým, že čo tie mesta a obce chcú. Viete, teraz aby my sme, ako hovoril kolega, aby sme mali za 150 000 projektové dokumentácie a nikdy nám nevinde žiadna výzva. Teraz by to malo byť už tak nastavené a všetko sa preto robí, preto nové plánovacie obdobie je už nejaký úzlus aj z úradu, aj z útvaru podpredsedu vlády pre investície, že takto by mali byť, že proste toto, keď vy potrebujete to zdravotné stredisko a nie je tu treba, ja neviem, prevádzkovateľ, tak nech sa páči, nastavte si tú výzvu a my vám akurát povieme, na čo môžete, na čo nemôžete. A to, takto vždy sme boli v strehu a nevedeli sme si, najprv sme si mysleli, že dvojkolová výzva bude ohromná výhoda, že teda nebudeme robiť do šuplíka projektové dokumentácie, nakoniec sa nám to tak z časového hľadiska natiahlo, že byť napríklad aj základná škola na Sladkoviča, teda materská, tak aby som bol presnejší, že to bolo tiež ako skutočne tortúra neskutočná. Dobre to viete, ktorí ste už dlhšie. Takže ja súhlasím s tým, čo povedal pán kolega. Oveľa lepšie by sa nám robilo, oveľa lepšie by sa nám plánovalo, lebo tie potreby my si vieme nejaké zadefinovať, ktoré by sme potrebovali riešiť a neriešili by sme to, čo niekde tak ako momentálne teraz ideme to riešiť, alebo toto nejdeme teraz riešiť. Zle sa robí, no, súhlas. Dobre, ešte pán kolega, nech sa páči, pán poslanec. Preto som sa pýtala na tých konkrétnych lekárov, pretože pokiaľ mám ja vedomosť, tak sú to v podstate už starší ľudia, neviem, či už sú v dôchodku alebo tesne pred dôchodkovom veku, že či teda preto som sa vedieť tú dlhú dobu tej možnosti vysťahovania alebo presťahovania, či vôbec oni zvážujú ešte nastúpiť na svoje pôsobisko. Či máte toto s nimi odkomunikované? Možno tiché uvahy, ale myslím, že reálne by niekto z nich odchádzal. Ako? Lebo poviem úprimne, že mať peknú budovu a nemať v ňom odborníka je podľa mňa horšie ako v súčasnosti. Keď ja teda som, vždy bol hovorím za ten projekt, len obávam sa teraz práve tohto, že ak nastali tieto nové skutočnosti, o ktorých predpokladám, ani oni nepredpokladali, keď sa s nimi teda rokovalo o tom, či do projektu pôjdu, že budú musieť na istý čas teda mať buď prerušený výkon svojej ambulantnej činnosti, alebo teda sa budú, nedaj Bože, aj sťahovať, alebo s nimi ani nepredpokladali, ale ani oni. Takže či teda, alebo nejaké náhradné riešenia pre nich, ja neviem, platia si nájmy, či im vieme poskytnúť nejakú úľavu počas toho, toto by ma ešte zaujímalo. Rozprávame sa na túto tému s nimi, pretože mojou snahou je tam udržať všetkých a pokiaľ možno aj rozšíriť. A neobávam sa toho, že budeme mať peknú budovu a nebude tam mať kto vykonávať takúto službu, pretože určite mi dáte za pravdu a to sa ukázalo aj v tejto situácii, že ten náš systém zdravotníckej a sociálnej starostlivosti dnes teda má dosť veľké trhliny. Aj sa nám to ukázalo, kde sme mali nejaké zdravotné najväčšie problémy. Takže oblasť sociálno-terénnej a zdravotnej starostlivosti do budúcna bude asi naďalej témou veľmi vážnou a dostupnosti starostlivosti a dostupnej starostlivosti, pretože dnes sa bavíme už aj s kolegami, kde už robíme takú integrovanú stratégiu rozvoja tohto celého spádového územia, teda Žarnovice a okolia, ale pán kolega sa môže prihlásiť, lebo momentálne tiež my dosť sa snažíme v tomto smere do budúcna s využitím tohto celého areálu a tej zdravotnej starostlivosti a kombinovať to už možno aj s tou sociálno-zdravotnou starostlivosťou, lebo tento problém nastáva zdravotná starostlivosť a hlavne teda u tej kategórie staršej a starnúcej populácie. Myslím si, že ako spoločnosť máme obrovský deficit, nie len teda, kde ich umiestňovať, ale aj pokiaľ možno sú ešte v takom stave, aby boli v tom domácom prostredí, aby sme im vedeli aspoň externe zabezpečovať takúto službu, možno že aj s dovozom, možno že aj s objednávaním, ale nech sa páči pán kolega, vy ste chcel ešte zaviedať. Ja mám krátke doplnenie, že tak ako bolo uvedené, naozaj časť tých lekárov je v dôchodkovom veku a teda jedného dňa určite tí lekári skončia, respektíve odídu. Hej. A tak ja len z takého laického pohľadu tentokrát by som povedal, že ak budeme získavať nových lekárov, tak asi skôr ich získame do novej obnovenej budovy ako do tej budovy, ktorá vyzerá tak, ako vyzerá dnes. Dobre. Nech sa páči ešte pani kolegyňa. Ja by som zvlášť možno počuť odpoveď na druhú časť mojej otázky, to bolo, že prečo nedeme schvaľovať rozpočet upravený o skutočnú potrebu, o tých 120 000,
ale lebo navyšujem viem pôvodný o 120 000 a tým pádom ja viem, že nemusí dôjsť k skutočnému čerpaniu, ale či teda rátame s nejakým navyšovaním? Možno je to otázka rozpočtovania. Ešte ďalší? Nie. Nie, to je, stále sme pri tomto rozpočtovom opatrení. Pán kolega, chcete na to reagovať? Ja však to môžem povedať, pretože nerozumiem. Tých 120 000, tých 120 tisíc, ktoré dnes plánujeme, tak to je 102 tisíc, ktoré máme dodatok v zmluve a tých 17-18 tisíc, ktoré plánujeme, že by mohli stať ešte ďalšie práce, spomínam napríklad tá prípojka. Čiže to je to, o čom momentálne vieme. A teda... Keď vezmeme rozpočet, alebo ten materiál, ktorý máme z rozpočtu, tak je tam pôvodný rozpočet 756 tisíc. Nie, to je už pokrátny rozpočet. Pôvodný rozpočet sa skladal z návrhu rozpočtu, ktorý ste schvaľovali v novembri 2019, 700 tisíc eur, ktoré sú kapitálové príjmy, ktoré máme dostať v rámci projektu, a 36 840 eur, ktorá bola spoluúčasť. Na mestskom zastupiteľstve vo februári sme schvaľovali zmenu rozpočtu, kde sme z podprogramu 901 Mestský športový areál brali 20 000 eur a pridávali k našej spoluúčasti k 36 840 eur na základe údajov, ktoré poskytli projektoví manažéri, že bolo potrebné tú našu spoluúčasť navýšiť. Dnešným rozpočtovým opatrením znova navyšujeme našu spoluúčasť o spomínaných 120 000. Ešte by som možno dodala k tej otázke, čo ste sa pýtali, pani poslankyňa. V rozpočte už v roku 2019 bolo očakávané plnenie kapitálových príjmov vo výške 97 500 eur, ktoré boli aj vo výdavkovej časti rozpočtované na toto Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Sa pravdepodobne predpokladalo, že už v roku 2019 dôjde k nejakým prvým prácam, ktoré budú spojené s týmto Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti. Áno, ja som vám dala ako informáciu, lebo som vám poslúbila na minulom zastupiteľstve. Máte vlastne zostavu rozpočet mesta, kde v podprograme 1501 je čerpanie k dnešnému dňu 3290 eur a 5 centov. Máte to len v papierovej forme, nie je to v elektronickej. Rozdala som to teraz, ako sa začalo mestské zastupiteľstvo. Je to vlastne, tieto výdavky sú vykopanie sondy, ktoré boli potrebné pre tú statiku. Takže to je faktúra 3290 eur a faktúra, ktorá je za statický posudok vo výške 15 000 eur, bude uhradená v priebehu maj podľa splatnosti. To je firma, pomôž mi, Pálko. Ja teraz už to rozumiem. Toto síce súvisí s tým projektom, ale nebude to predmetom tej zmluvy. Tak ste to myslela, pani kolegyňa, z dodávateľov. Toto sú ostatné nejaké dodávateľské náklady pre firmy, ktoré nebudú predmetom z veľkej zmluvy s dodávateľom. Áno, toto sú len naše vlastné zdroje. Tak. Už aj tých 3290 eur, ktoré máte na strane číslo 5, je len naše vlastné zdroje a aj tá faktúra, ktorá je na tú statiku, ktorá ešte tu nie je zapracovaná v plnení, pretože bude vyplatená alebo uhradená až koncom mája, tak ako je splatnosť, bude vo výške tých 15 tisíc eur je to, alebo koľko? Tá statika? Nie, 5600. 5600, pardon, 5600. To tiež budú len naše vlastné zdroje. Ja som možno... To sú nie oprávnené výdavky, ktoré si môžeme požadovať od riadiaceho orgánu. Ale pán kolegyňa, to myslím, že to bude predmetom tej zmluvy s dodávateľom, tieto výdavky nebudú. To budú predmetom zmluvného plnenia s inými dodávateľmi. Tak. Môžem ja, ani som ešte na doplnenie, v tom materiáli, ktorý som vám teda nechal rozdať, neviem, či máte. Je vlastne táto tabuľka, kde sú tie tri stĺpce, červený, zelený a modrý. Hej. V podstate to je teda ten taký môj projektový pohľad, čisto projektový pohľad na toto Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. To znamená, že
dlhodobo tam tie čísla sú zaokrúhlené, čiže ak by vám tam nesedeli nejaké centy alebo eurá, tak je to zaokrúhlené. Hej. Ja som tam zaokrúhloval na desiatky, niekedy aj na stovky. Čiže to spolufinancovanie 5%, to je tých 41 180 eur, hej. To bolo schvaľované v minulosti, už ktoré konkrétne to bolo zastupiteľstvo, neviem. Takisto. Navýšenie stavby voči predpokladanej hodnoty zákazky, to je tá zmluva, ktorú sme podpísali s dodávateľom, to je tých 15 000 eur, takisto to bolo schvaľované v minulosti. Plus, realizačná projektová dokumentácia statiky, 5622 eur. Geologický prieskum potrebný na vypracovanie realizačnej projektovej dokumentácie statiky, výkop sond, to tiež bolo potrebné, čiže to dohromady robí tú statiku. Tých 102 475, to je ten dodatok číslo 1 k stavbe, 17 525, to sú tie peniaze, ktoré počítame na prípojku, a takisto projektová dokumentácia 35 640, ktorá bola zaplatená v roku 2018, teda objednaná v roku 2018, zaplatená v roku 18 a 19. A takisto poradenstvo pri príprave projektu 17 640. A teraz to sú tie položky, s ktorými pracujem. Teraz v podstate to, čo som pripravil, bolo, že vzadu ten zelený model stopeč je vlastne to, čo už bolo schválené či už na zastupiteľstve, alebo teda keď pokiaľ sa jednalo o nižšie sumy, tak tie, ktoré nemuselo schváľovať zastupiteľstvo, tak tie proste boli vynaložené v súlade s teda bežnými postupmi úradu. A teraz tie sklopce A1 a A2, to je alternatíva 1 a alternatíva 2. Alternatíva 1 je, koľko by nás reálne vyšiel tento, potom by som to už nazýval nie projektom, ale pokusom, ak by sme teraz toto financovanie neschválili. Hej. Čiže ak by sme to neschválili, tak tým pádom máme k dispozícii realizačný projektov, dokumentáciu, geologický prieskum, mali sme vykopané sondy, zaplatili sme projektov, dokumentáciu a poradenstvo a vyšlo nás to 61 000 eur za okruhovanie. Ak teda schválime to navýšenie, o ktorom sa tu dnes bavíme, tých 120 000 eur, tak v podstate celé spolufinancovanie projektu nás ide cca 200 000 eur. To je asi tak, kde som sa to vlastne snažil zhrnúť, že teda alternatíva 1 a alternatíva 2. Pravdepodobne, ak by boli nejaké odlišné čísla medzi mnou a pani vedúcou ekonomiky, tak je možné, že ona ak má nejaký účet na to účtovný alebo rozpočtový, možno tam mohla započítať ešte nejaké iné menšie položky, ktoré ja som tu v tomto hlavnom počte nepovedal. A ono ešte treba povedať, čo sa tie projekty prelínajú. Určitá časť rozpočtu je schválená 700 000 eur ako kapitálový príjem v roku 2020, ktorý je na strane výdavkov použitý tiež, plus naše spolufinancovanie a taktiež v roku 2021, počas prvého pol roku, kedy by malo dôjsť už k ukončeniu realizácii stavby. Ešte tiež budú nejaké úhrady alebo teda nejaké práce vykonané, ktoré budú fakturované. Tam takisto je v príjmovej časti zapojené, aj vo výdavkovej časti zapojené, plus naše spolufinancovanie. To som vlastne doplnil, to je vlastne tento harmonogram, kde teda v podstate vidíte jednak priebeh toho projektu, ale zároveň vidíte tam aj ten plán čerpania, ale ten plán čerpania, ktorý je nakreslený tu, je už aktualizovaný na základe teda toho, že ako s tou realizáciou sa pohybujeme, a ako teda by sme to plánovali, s tým, že dnes máte v rozpočte aj to čerpanie, teda nevidíte, že to už nepreschvalovalo, ale to, čo som dával do návrhu rozpočtu minulý rok a predminulý rok, tak to sú údaje, ktoré boli staršie. Hej, pôvodne napríklad sa plánovalo jedno číslo, čo si pamätám, a dnes tu hovoríme, že z nenávratného finančného príspevku plánujeme minúť tento rok 398 tisíc a budúci rok 350 tisíc, tak jedno číslo, čo si pamätám, bolo, že keď som dával podkladný rozpočet, tak som plánoval, že v tomto roku minieme 700 tisíc a budúci rok len nejakých 40 tisíc. Ale keďže tá realizácia sa naťahuje, tak aj toto
čerpanie rozpočtu, a teda tým nenávratného finančného príspevku, a tým pádom na to naviazaného nášho spolufinancovania sa tiež mení, hej. Ak by ste si pozreli nejaké staršie podklady, ktoré išli do rozpočtu, tak to spolufinancovanie, ktoré je dnes nastavené, napočítané na tento rok 21 tisíc, teda hovorím len o spolufinancovaní k tým projektovým peniazom, nehovorím o týchto peniazoch navyše, tak to tiež bolo pôvodne na tento rok plánované o mnoho väčšie, lebo som čakal, že neminieme v pôvodovkách len 398 tisíc, ale že minieme 700 tisíc z toho projektu, alebo získame z fondov. A minieme tento rok. Dobre. Stačí? Nech sa páči. Sme ešte v rozpráve k tomuto bodu, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu zmeny rozpočtu opatrenia číslo 4, tak ako odporúčal na svojom rokovaní aj Mestská rada a Mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu rozpočtu opatrenia číslo 4 z roku 2020. 1, 2, 3, 4, 5 sa zdieľajú. Dobre. Je to písané? Dobre, kolegyne, kolegovia, tak ako som avizoval, je to o hodinu dlhšie, ale hovorím, tieto informácie sú vždy k dispozícii, môžete sa obrátiť napríklad takéto, ktoré dnes tu padalo, akože nedostatok informácií, kedykoľvek. Ja som sa nedopočul od nikoho z vás, že by vám nebola sprístupnená informácia, keď ste ju požiadali aj od projektových manažerov, takže kľudne kedykoľvek, ja si myslím, že tie údaje sú všade verejné a všade prístupné a potom, aby sa zbytočne nezahmlievalo, že tu sa niečo podpadá, okom nikto nič nevie. Treba si to overiť, treba si pripraviť veci, nemám s tým ja už najmenší problém a už keby som sa dozvedel, že nejaký kolega vám nechce dať nejaké údaje, tak to je už potom mojej nejakej kompetencie, aby som zjednal nápravu, to vám môžem verejne takto slúbiť. Takže proporcie nás, budeme teda hlasovať o tej krátkej prestávke, aká treba povedať, či 10 minút, alebo koľko, 10 minút. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o krátkej 10 minútovej prestávke, kto je teda za. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.